Ja myslím, že mám vás to potom, zítra si to skúsim zahrať, uvidíme. Strašne dobre pancerovaná. Kohy sa hraje na stejných pozíciách, Zao niekedy sa hrávalo. Tam, kde ti zbytočná loď, ale vieš, že má nejakú šancu výhodu, tak tam hodíš práve na pol. Idem C-čko? Máme to B-čko, nebo máme drobnú A-čko? Ja si myslím, inak vieš takú halus, ale neviem, či to urobíte. Keby Nixo prešiel na to E8 a zaparkoval sa tam reálne pozdĺž ostrova. A ty otrval, hej, D10 a podobné stračky, no. Tak kúkam na mier. Takže zlomte vás. Asi doleva, no. No asi doleva na Ačko, no. Doleva na Ačko, pašu zaparkujeme do Bčka. Sexy? Loďo, počkaj, inak opačne, urobíme to, čo majú. A ne, nič, tak odtedy tam pašo. Ja totiž to napadla halu, že som hral Brankedy. Ale vy sústrete loďe tu okolo toho stredného kepu, nie? Že pojete všetci? Ne, však tu dopíče, však inak bomber, choď kepnú to Bčko, môžeš? Alebo ne? Lebo je síce pekné, že ja sa zaparkujem tu pri tom ostrove, ale je vám jasné, že minimálne jedno DDčko vybehne, ktoré ma bude perma spotiť a torpiť. A však Rusy bude pri... za ním bude aspoň jeden križník, ktorý ma bude perma spomovať. Ja som myslel, že Nixo ide sem a ty pôjdeš sem niekde hore. Tak idem, ježiš, ja mám auto, toto, ja som zapol dvojí TV, idem už. Dobre. Ideš tam z Goliáša. Pozerám do mobila. Napadla ma jedna pičovina, ale to by sme museli rýchlo vybuchať. Ja som na klanovkách videl kokota, ktorý sa zaparkoval s bitevkou na tomto ostrove, presne tuto, jak Petro. A hral on Shikishi, mu hovorím, koľko dá tam Yamato. A čo to Yamato? Tak občiame Yamato. Nejde o to, ale ide o to, že rozumieš, že to Yamato je, keď to z celé pravej strany vlastne fokusuje celú polovicu mapy a môžeš ho akurát tak maximálne upalovať alebo torpiť na čomak. Ja, co po mne chceš u toho v tom Ačku? Kep? Chcipnúť. Vlastne nevíme. Kohy, musíš kep. Zobrať kep a zabiť Kremlina. Ale ja mám strach, že když tam letím s mačkou si smoke, tak umžu a somrz mi vytorpí ze 2 km. Zapni si hydro. To poznám, to už sa niekedy odohralo. Ale okay. Somrz nemá tak silný torpér ako Shima. Kremlin spomaluje a na niečo čaká ten kokot. Asi na radar na dobečka mám taký dojem. Jasne tak, no. Na mne je jednička. Ohio. Ohio, nečaká, to ide dopredo. Ja som vystrelil bez potu. Ja som zhasol. Na mne RPF. Ja som spotnul, tak ja som vystrelil. Kohy, akože keď to bomber kepne, nemusíš tam ísť, počkáme na bombera. Ohio dostalo na 22 km za 15 000 za 2 ohne, uhasil instant. A prečo, Ohio dostalo za to lít a dosť. Bič, ja som na 6 overpenu. Tu si víš o tom, že sebe chvala smrti. C-čko mám pod radarom, chcete? Môžeš, ja tam mám namierené. Aha, torpy. Bič. Somrz je tam a ty torpeda, co jedou pičo na bombera, to je smalant. Takže tu je DDčka, no. Tak to DDčko je tu, to znamená, že bomber by měl jet. Však já jsem ťukal RPF, že tam někde je DDčko. No tak, halo, proč jdeš ke mně, vole? Já už jedu do piči, však, halo. Paši, doufám, že tam máš baráž. Ty píš? Ježiš, ty vole, Ruslan, keď ta Moskva by zasvětila, kurva. Tak se na to podíváme. No, to je fakt. Chceš zasvětit Moskvu? Tak počkaj, ja sa dám viac. No, to mierim na ňu. To je od Halanda, OK. Ona blikla na ten môj radar asi, ešte bola v ňom. Asi, ty pičo, ale to je taký brod, jak svinia. A ona je hlavne ešte z debilnej strany ostrova. No poď. Tu máš. Ona sa tam už priparkuje, vezme asi. Petro. Obetoval som jeden heal na to, ale dúfam, že ju trafíš aspoň za 50. Ale tu by som mohol, keď Ohio prejde, tak môžem ja púšťať. Ale ako... Leku, tady je ešte na poli. Oni tu nic nemajú, jo? Takže to Bčko je čistý. No, tak je zastavol, tak je v piči. Inak tá Moskva je 12, pak je bližšie RPF, mám na to Smalanda. Ja mierim dopredu už, Kovi. Ja som strelal na Moskvu. Toto je všetko, čo ste jej ubrali? Prepač. Tomu som obetoval 30 000 HPček? To bol jeden heal. Ale však si říkal, že máš dobrý heal, alo? Áno. Tak mám, však už mám 40 000 zase. Ale toto to ste snajpri. Wow, aha. Leku, ja som ti to říkal. No, ja som... Ty zase zvládáš multitasking? Ne, prepač, to je moja vina. Sorry, to je moja vina. Leku, toto máš print screen ako život. Kámo, ja som rátal s tým, že tam Smaland, Neapol. A ja si hovorím, že... Hovorím si, že štvrtá loď, ty kokot, bude oni. To sme traja na troch teda. Ty sa díváš do C-čka, tak ukážko, jo, a tak vy tam pušete. Ja som vedel, že to je veľký špatný. Kúste toho Kremlina jednoť. Moskva. Po Blacku prežiješ to, nebo ne? Jo, prežije to, na poli nevím, že... Okej.
Za chvíli. Tak sme tu dva. Pohrajkajte sa. Pres Malandrol radar. Zasvieť mi Moskvu, dáme jej. Ale si nevyhovaraj sa teraz, ty si dostal proste citadeli. Ruci, ty si tam chci plešne, no, pekne špašať. A od, aj od Moskvy. Kurva, no, tak, to je také. Tak to bol stále dobre, sa snažím nasvietiť, že tam niekde Moskvu. Pane. To, to dedo je tady niekde, ako v tej užine vedle. Ne, jo vidíš, ne? Jo, jo, Bomber tady v tej užine. Až ty sa mi chodl. To pičíš, ak kurva. Ty nám nevadí, to som aj ja pojebal, nič, to je moja vina. To je v pohode. To zas bytelka nám umře, ty vole, medzi prvníma. Haló? On ti to povedal. Ja sa cítim, jak ten Rusy. Maťo, tady odboč doprava. Ježišmaria, zasa, a sme pritam. Nikto, ne, nikto není na Ačku. A rozsvieť mi Moskvu, dáme jej. Mhm. Dali. Blacku, promiň, ale ja si tam musím dělat prdel. Ej, v nejlepší sexy, říkám, Blacku, bacha. Sú tam 4 lode, ale jo, v pohode, pičo, teď tam najede a teďkom torpeda odspala. Ja som, počúvaj ma, môj mozog spracoval informáciu o 4 lodiach a vidím na minimape Neapol Broadside, rozumieš? Nevidel som toho Petra, hovorím, idem jebnúť Neapolu, to Smalanda na pohodu dočnem, to má piča torpeda. Mhm. Ja si myslím, že tady by měl být Kimo, ten by vám ty lodě přehodil na druhou stranu, hnedka. Ja ho možno ramnem toho, jo. Jakože dostal v podstate, akože to je ešte ten Smalan, či čo to tam bolo. Niečo dostal, ale... No teď otázka, ja si pojedu do toho Bčka odloviť toho Somerse, no. Ja bych radšej odlovil, ako divej sa otázka, jestli se Black zajde schovať za ostrov a prežije, tak je to... Ale neviem, tak... Ja hlavne toho Somerse ani nekapnú, když on tu vyjede. Čože? Ja naramuj ho. Dobre, tak skúsim vydržať čo najdlhšie. Len som chcel bloknúť. Ale Kremlin ide dopredu. Tak Kremlin chce to ísť kepnúť, že jo? Tak. Nemusíš blokovať Cap Nixa, absolútne ho nepotrebujeme. Ty Bomber, poslúchaj, jestli by si tam nejak takhle chce vyjela naša toho Smalana. Prežil čo najdlhšie. No uvidíme. Tam je na poli. Za sebou jak dve ovce. Jeden za druhým. A pritom vás nemá kto vám... Jak ja sa rožnú kámo na toho Smalanda, tak čudujú, že dostanú tak přes piču. Prečo ideš furt za mnou, Patria? Jas. Ej, chvíli môcť klíč? Prečo stojíš? Čo to je za zvuk? Dobre, na poli. Prečo brzdíš? Tak ho ber z boku. A RPF mi skočilo zemka, takže to je... Píš, lebo ja mám to tým povestné. Tak bacha, tak na teba i posílal možná Somerstorpera, jo? Už aj, je to poslal, Nixo ale bude, Nixo bude povestný za chvíľu. Ja si za... Neapol dostal trošku. Na mne rada, vole. No, Somers do kepu vede. Prežil si? Tesne. Neviem prečo taký silný taran bol, však som cuval a on nemal rýchlosť. To je chujovina, ne? Mal mi dať ako za pohľadu. Ako toho Somersa odpálim, dobrý. A ja mám signál. Pašo, za hľadu ti končí radar? Tak ale radar sa nevá. Ja si dávam. Ale stretová rýchlosť bola končo. Ej, vy čupací, že sa tam hadáte, tak to je ešte v klidu, ale mohli by ste občas vidieť. Kam třeba střelí Moskva nebo nieco. Nefunguje im to, prosím ťa. Jedno dedečko down. To si pamätám, keď ten niekto teda mal... Moskva nevím kam střelí, tu nevidím momentálne. Ja už spotnú. Ja nechcú umřiť z dřív jak Black, halo. Tak to je iný challenge, ty piča. Kdyby byl tým kill, tak ťa dorazím hned. Čisto? Ale ja stejnak svítim na toho postraného Kremlina, vole. RPF je teď tady. A Smalan je za Kremlinem, Smalan je hned za Kremlinem. Hej. Protože po mne střílí tyho postrané obloučky. Ja by som aj tak zahral úplne iný. Se sexy a ty tam kam jedeš, kepni to a šup do piči. Za nama. Easy, kamo, 523, easy. Dohyluje sa. Pohodili spadne nejaký... Easy, a teď mám, red, last. Podívej, jak to tady na mě padá, vole, heal, easy, pohodili. To je hrdina, kamo. To není jak Rusy tam chcípl, jak úplne nubák, taký má heal. Sorry, jako? Ja, ďalší... To je strašné! To je totálne autistický. Vidíš, čo mi mám popaliť? To je tak hnusný smiech, ty kokot. No dobré, a čo ďalej? Neviem, ja tu... Ja ti to poviem, ja pôjdem druh dopredu, ale ten Petro ma uvidí. Máme dva kepy, teraz hodíme atomovku do Ačka. Pašo, aký máš? Pašo, ty máš dobré HPčka. Kepy. Tam Pašo má dobré HPčka, tam kurva, tam Moskva. Protože Kreml neumí střílet, bo. Ne, on celou dobu kempí. Ale Blacku, tobie by byla... Ale celou hru svítil. Ten Kreml jde asi na tebe. Jako možná bys mohl zramovat toho Kremla, co ja tam celou toho... To by mohol, ale to určite nie je pri cúvaní. No tak ja som... A Maťo skôr teraz vyzerá tak, že ten Kreml vyjde a... Moskva zdrhá, okej. Blacku, to by si mohl pokúsať, ne, trošku. Hej.
Chápeš, že ja mám Petra ešte doľava, Ruslan? Ty vidíš tú minimapu? Ja chápem, že za chvíľku ti najebe, tak dobre. Zapni si ju. Dáme Petra. Ale tak nech ide na mňa! Však otočí broce Petrovi, ne náš mu do píči. No, však áno. Pašo, poď, pičo, farma. Poďme. Pašo, poď farma. Kokot. Už aby vyjel, kurva. Tak. Ide, on pôjde. Aha, chce to. Budeš mu tak dávať za dvojku. Ten Petro utekl, ale no, díky na to. Pohyby tež si mohol dať smoučík. Rusi, tak ste ja. Dobre, ne? Wow. To už je skoro dal. Kámo, že Petro, dobrocajdu som nedal. Smažeme na 20 000, on stejne zramuje bleka. Ale veď dobrocajdu je po kúlo na náš. Ešte 40, ešte 40. Ty, ale niečo je več, Paša. Radar. Možno, že zomre. Bomber, kdyby si řekl, Bomber Smalanda. Hlavne to zramuj. Ramuj pičo toho gramata. Jak hlavne to zramuj? On nejde na ram, on ho chce zabiť. Pozri sa, Maťo ešte chcipne. Má pretočené veže? No má. Má. No jeb. Konec radar. Maťo nemá, to je v piči, takže to ja ramuj. Som dal 40 tedelí, kokoti. No veď, ale furt žije. No tak, ma celo zapustí hill do piči, čo mám s ním ešte robiť, kurva? Do piči, zase nejaký potrat mi řekl, Smalan. Bomber, trhaj. Pán proste kepoval, tak... Není lepšie ho zabiť a prežiť, či? Nie. Haló, no, vidíš. Ešte, že je tam ten kohý. No, však áno, však, ale ja sa na ňu viem spolahnuť. Nejak na Goliáša s pod tými mozku a Goliáš zomre. Toho človeka sa dá spolu spolahnuť. Dobre, ja som to prežil. Easy, nech sa pustí. Ty ho tam! Kokot! Nepúšťaj, to mne zabehne furt. To si zaštetný. To si zaštetný. To si zaštetný. Miel by si znarandomu nasvítiť toho Goliáše, takzvané lekci prežití. Z akého kokot? Hej, Black, a ne, víš toho, Rusi. Ráno si dejte stuka s Blackem, jakože sraz, a můžete si cvičit takzvaně Goliath Potter a možná... A Montana bude strílat. Ještě raz mi ho nasil, teraz mu najeme, jen za dva litre. Pičo, já to nechápu, ke mně se uhluje, ale Black mi ukáže půjdu. Ne, prostě ke mně se uhluje, ale k Blackovi... Dobre. Bez citadely, bez citadely. Funda jedna. No tak, takový dle zadevali. Sexy si umřel, halo, sexy, proč si zase citoval? Halo? Víš, halo? Pekne. Batom, mi to prohrávam, halo. Kokot, presun sa, Ale no, máme... Ale máme... Jenom neumírat, my to vyhrajem na body. Ale... Máme Montanu, sniper. Tomu, keď môžeme svetiť, to popraví. Hej, podívame sa na tí dva najväčší kempry. Paširák v čele a pobrzák v čele. Všetci mŕtvi a dvaja full HP, no jo no, tak toto vyzerá. Bomber, idem sa šuchať, poď. Vašo Bombič, donesiem vám stan? Jo, ale tak co však? Ja tu mám jenom prísť a kempiť. Kvôli tomu hráme Ragnara. A prečo pušujete do prídu, halo? Pretože chcem ešte umřiť. Ale však ako Nixo toho Somerset, tomu sem dal, neviem, za 15 000. S Malandrovi sem dal nejaký minus 5 000, on pak zasel a odjel mi, no. Pozri sa, teraz Bomber dostane detonačku. Aj piču, ja tam mám vlajku volá, myslím. To nikoho nezajíma. Prosím ťa, vysvetli mi, že si tak rýchle umřel, ešte rýchle než... Ja som spotoval. Ale koko, to sa nepočuje. Dostal som za 30. Ja, veď mi vysvetli, jak ty tam môžeš spotovať, když máš za sebou... Ty vole, ak som mohol tak rýchle umřiť, však máš za sebou sexy, vole. Dostal som za 30. Nik sa si měl, ty vole. Hej, chápeš, že ty... Hej, Rusi, počkaj. Hej, ty si měl aj na pomoc Montanu z druhej strany. Chcel robiť niečo, na čo tá loď nie je stavaná. Ne, on to spravil na piču, to ti... Kohy, vieš čo? No? Ja si budím v tabulke, Kohy, ty sa pozri na seba, kde si, ne? Ak sa chceš takto správať, tak ne. Tak kľudne, ja budem chodiť na druhú stranu. Vidíš, čo mi ma pochváli, Maťko? Tisíc príček mi delá strašne veľkú úľavu. Maťko, pekne si tejto Moskve najebal, ešte, že som to svietil. Vidíš, čo mi ma pochváli? Ja mám 160, prežil som. Halo, ja som spokojný. Ja som chcel... Ale ja obeku, akože, ja som... Ja už som chcel... Počkej. Ja som chcel tú novú taktiku. Tak toto zoberiem a pôjdeme... Traja po kope pôjdeme. Je to dobrý, jo. Pome. Jaký traja? Je to dobrý. Nervím mi svoje ty gripero zo zadku. Zabavinda bude. Ináč, Bomber, keby som si k tebe zobral Klebra, to by bolo jaký gamma bol build? Smalanda zober. Nie, Smalanda. A čo Smalanda? Klebra, alebo ešte lepšie Marcela. No kaze, to keď toto uvidia, tak vysmejú. Ruslan, ja ti poradím, vieš, prečo sa nehrajú tie DDčka? Tie DDčka nemajú heal. Ktoré? Ale u nás je dobrý, že my máme takový to druhý DDčko, že... Jako, ale nevydrží dlho, vole.
Ale vieš čo, keď bude teraz chodiť napríklad, keby chodil teraz Husi s tebou ako s Veneckou. Ale keby ste chteli dedečko, tak si môžete vzít minionku se smokem, vole, tam a to čo? A defovať. Len trošku napiču, on je spod. 9-1 to stačí, ne? A nebo si dáš s radarem, máš 9-1 spod radar na 10. A minútový radar skoro. Toto, že Šima je dosť teraz, na piču. Teraz vám ukážem, čoho je Šima schopná. Šima ešte ani loď a už bude svietiť. To je fakt to povedal. No, kto povedal? Kto povedal? To prečo, také rozprávaš? A že pretože... Dobre, však uvidí sám. Ale však... Nikto v tom má jasno. Ja v tom mám absolútne jasno. Keby ste si zastavili raz mapu po napríklad 7 minútach hry a urobili si kruhy, kde všade sú radarové dosahy, tak koľko neradarových zón vám vyjde na našom spavne ako veľa. Ja budem za vami. Hej, Nixel, teď si řekl úplne luxusný vtip. Hej, tady v tom klanu 3/4 jenom mi požíva minimapu. No, a ty chceš ešte po nich nejaké kruhy. Povedz mi najprv, čo je to minimapa. Jo, a ať si nejaké kruhy. Black ti vie povedať, to je to... Minimanka? To je to malé štvorcové pravo dole. To má čerťas, to má čerťas na hrad tú hlášku. Je dobre to používať a je to zadarmo. No a Rusi, to má zmenšené na minimum. Ja si myslím, že ten môj spot na cečku nám to teraz vyhrá. Harugumo. Kámo, ale majú Demoina a Conquerora. To je. Tak mi řeknete, čo tu chcete. Ne, kokot! Už to vynechaj. Tak a teď co učiní? Vy ste predtým pičovali, že tam máme 1:2. Takže Rus jede trošku, ja Ačko. Spolu, ako tu ideme spolu? Tam pojete. Hej, proste to pustili s tou Šimou. Bomber, ja to budem... Počúvajte ma, hej, rýchlo, aby sa to nedojvalo. Počúvajte ma, teraz ma počúvajte. Pôjde Ruslan, Kohy a ja ideme Ačko, zbytok Cčko. Ja idem Ačko? Prečo mám ísť Ačko? Ja nechcem. Si psychopat? Čo tam chceš robiť so smyčkami na Cčku? Kámo, všetkých tam pozabíjam. Zošalil si? Keby si mal aspoň 12, ty kokot. No dobrý. Hej, puzo, tam nikto nebude strieľať, ja to chcú vidieť. Ale potom, kámo, jak ma tam zmažú, tak tesne za tým Pašo, ostan s nami. Pašo. No, dobre, už to. Dobre, poď. Počkej, tak kam mám ísť? S nami, poď sem aj ty. My štyria pôjdeme Ačko dole a oni pôjdu tam. My neurobíme totižto nič na zakempeného Demoina, keď ich zasmokuje Harugumo. Zasmokuje Demoina alebo Smalanda a Ragnara, čokoľvek tam bude stáť, je mŕtve. A plus Conqueror, to je proste hečkový spam jak piča na tej strane. To ešte len uvidíš, čo spraví Nixo. My potrebujeme, aby Nixo, lebo Sexy to vie prejebať cez čumák toho Demoina, aj Conquerora. A Nixo, keď sa postaví dozadu niekde, vieš úplne za tej ostroviť, Nixo vie, čo bude robiť, tomu nemusíš hovoriť. Tak stačí, aby Bomber im to sem tam blikol, vieš, a Bomber má toľko HPček, že prežije. Podak, Bomber. Vy sa bojíte hečkového spamu, keď máme Šimu. Ježiš. No, to vám jebe. No, tak ale to je japonský samuraj do piči. Hej, samuraj. Ej, Rusi, ja si myslím, že si byl v tom Goliášovi 30 užitečný. Nie, nie, tam som žil... Tam som žil dlhšie, uvidíš teraz, kámo. Vidíš, že ma dostali random perperu za Smalan. Teraz len uvidíš srandindu. Kámo, Rusi ho je schopný vytorpiť aj Ragnar v tej Šime. Jak prídem niekde sem, zabitevkou do papule a jebnem jeho do ksichtu. Ale hečka, ty ďačo detonuje. Píš, ja nemám ani RPF-ko, nevadí, to netreba také veci. Ja by som... Ja to mám jet tu. No, ne. So mnou, Pašo, my pôjdeme spolu po štvorke dole a Kohy by mali... No, Rusy, nepočkáš na Kohyho chvíľu? Po čtverce dole. Ja nečakám. Áno, my pôjdeme takto dole, Durh, ty ideš rovno, pardon, rovno, popri tej skalecho dole. Počkej, po mne chceš, aby išiel za Rusy? Ne, no ja som chcel, aby ty s Rusym ste išli niekde tuto na kraj a Pašo pôjde proste rovno dole, ne? A ja pôjdem rovno za Pašom. Dobre, ale... Ale na kraj, však Rusy by ti to mal spotnúť, že keď nájde dedečko, tak ty mu šláhneš plus ma smog, aby ti pustil. Až Peterka z Cčka pretočí dela tak ako... Ale piču ti urobiť, dojdeš tomu ostrovu, nikto ťa si Petro. Rusy, ale ten smog si mi nemiel dávať. Ja som chcel pustiť baráž, som sa pomýlil, sorry. To je jedno, dobre. Proto tam máš napsané USB trubot, dobre. Svietím pomoc. Rusy? Jako to nevím, či tady ve třech udržíme Cčku. Neudržíte. My nedržíme Cčko, my sa tu hráme akože... Cčko, jo, tak. Cčko drží. Takže vlastne ja tady byť nemusím, ja tady dostanu zbytečne přes piču. Tak nejak. Ale keď nabiješ APčka, tak možno vezmeš Conqueroru aj trojku.
Já nechci teďkom střílet, jakože nevím, kde jsou. A já RPG mám semka někde. Já ti hovorím, oni budou pozajebávaní, jen tam kokoda budou spamovat, že to bylo... Takže to je skvělé, že on se hraje o to, no. Tam bude tak skurvená zostava, jen to, čo oni zobrali, že ani piče. Montana tu je. Piči, jen do papule, to všetko... Ta Montana cúva do nás, to ona ani netuší, že to je ešte Petro. Ona akorát mňa videla, ani Veneciu nevedia, že je tu. Čínko, istru. Tak oni zbytečne, že? No. Svietím znova. Ej, kam sa díva tá Montana? No, na tečko celý čas. Dve lode sú. Takže oni sú tak, jak říká Black, no. Pět lodí tlačí do tečka. To znamená, že je taková meta. A vidíš to? Petr je na branení na tom bečku? Čo ti hovorím? Že proste ten Petr je presne kvôli tomu. No lebo nemajú Stalina, Maťo, haló. A tak ale Stalinom by si bránil, keď ho vokusuješ hečkami? Jo. A... Áno, bečko áno. Je lepšie... A náš Stalin taký bráni, ne? No, no tak dobre, ale tak... Demoin Conqueror Smaland, no. Nevím, kde budú tí dvě dedečka ešte ako, no. Chlapci, na toho Demoina nemám dostrelné 30, ty kokot. Nič, no. Tak preto som asi na Montane, ale dostrel na druhom slote. Proto tu máš Petra, Bleku. No, viem, už pre mužom kúkam na ňo. Ja som ináš na RPF-ku, čiže o mne presne vedel. Ale akože inak, my tady chceme brániť Cčko, ale... Rusi, z veľkou pravdepodobností nejaký dedečko sa bude motať na středu, podľa mňa. Áno. Už kepuje Cčko. A tým, že ja som sa střílel s Petrem a nesvítim. Ja tež nesvítim. Po výstřelu. Tak to je len ten Petro, ne? No nic zaši, tak ja jdu semka někdo. A tu Harugumo, ej. Jo. Mňa je Harugumo, alebo nečta je. Dobre, tak... Blekino, ja jdu na mid. Ja se budu střílet s Petrem, ideš ale... Ideš na mid? Tak ja vyklad, tak čo mám ísť? A čo na tú Montanu, ale? Ja mám piče, idem zobať. Dobre, no tak ideme ľubovať. Pašo, poslouchej, bylo by dobre, kdyby sme odhanili toho Petra, ať ho neradaruje. Ja mám Pašiku, Montana ustrela na mňa, takže pozera sem bacha, jo? Ten Petro je tak pičatie proste. Rusi, on už ťa radaruje ten šupak? On však ho nepičuje, nedaleko. Viem stazi do ryby. Teraz zapol radar. No tak to už mu je na piču. Tak teď už to máš keplí, ne? No, mám. Papa. Naser si kokot. A Rusi, Montana je tvoja. No jasné, čak ja idem po nej, zahrajme sa. Rusi, máš RPF-ku? Nemám. Nepotrebujem Montanu. To je hodne veľký problém. Ruslan, poviem ti takto, keď vyjebeš tú Montanu, tak sme vyhrali hru. No ne, počkej, hej, nevíme, kde je tento třetí dedečko. Chybí nám Ragnar. A jestli se potká s Ragnarem, hej, počkej chvilku. Nesvietím, není tam. Není tam, nesvietím, Kohy. Kohy, ja nesvietím, ja mám spod až po Montanu. Montana je 100 metrov od môjho spotu, ja nesvietím. Kohy, Ragnar bol na desiatkovej line, spolu s Harugumom strieľali po mne. Okej. A Demoin bol tam, kde bol na posledný na spotu. Dobre, mlčím. O teto, že musím na záchod. Ale mne to bola informácia, čo som vám nedal. Jojo, po teto, že idem na záchod, nebudem na záchod. Sexy, nechce sa spíš už otočiť akože prdeli na útek, akože? Fér ma svietím, niečo ma svieti odtiaľto, alebo odtiaľto. Ja to zahrám extrémne agresívne. Tak, Rusi, kolik tých torpéd, vole, ktoré mají spot aj z vesmíru, vole, trefí? Ne, ale nedojdu, však sa odchádza prežne, vidíš? No dobre. Došli by, kámo, len sa ti vytočil. No. Tak no bo, není možný, ale... Predstav si, Maťo, keby o mne nevedel, tak ho zmožím. Pomič, otočka spadky. Jo. Ty tři dedečka tam, ty nemôžeš odjedať. Ruslan, Rusi, inak Rusi, počujem ma. Teraz úplne stačí, keď sa pripojíš k bomborovi ako im v strede mapy a obraníte dedečka v strede mapy. Nie, ja idem svietiť Petra, aby ste ho vyjebali do piče. No tak ja idem na Petra, som... Ty si mi vyhnal Montan. Ne, ako Bleku, fakt opatrne, neukážeš nikomu broadside a spášok, ktorý sa sekal toho Petra. Mojou úlohou je nie stretnúť sa s dedečkom v strede mapy, mojou úlohou je vymazať niekoho do piči a vystrieľajte popri tom. No dobre, ale ty nemáš RPF-ko, ty ťažko niečo nájdeš. Ja nájdem všetko, kámo. Jo, a to myslíš ako, že použiješ tú minimapu, jo, ktorú neznáš. Ja ti ukážem za chvíľočku. Jo, dobre, s tomu tánom som videl. RPF-ko preskočilo z niekoho na mne, na niekoho iného. Na mňa. Hej. Niečo sa... V prípade tady niekde. Vy sa tu vraciate, chcete... Hej, bacha, Konkvič tu jede, kluci. Jo. Ja ti len ukážem srandindu. Hej, bomber, ja svítim. O Ragnarovi už neviem dosť dolo, hej. Hej, bombič. Hej, bomber, kurva, kam jedeš? Hej, to jedeš ako za Yamatom, nebo... Ne, ja to chcú nasvítiť proste byť niekde tady před tým Yamatem, víš? Protože ja neviem, či tady na mne buffne Demoin, nebo co tady na mne buffne. Po mne už střelí Montana. Ruslanko, jak to trafíš do píči? Tak si dej smogory na píči, na to máš, ne? Či netrafil si? Či trafíš? Dobre, nesvítim, bomber. Jeď. Dobre, ty kokot prostý, bože, ty si dobrý. Ja proste nechcú najeť do nejaké pasti, skurvene. Ja jenom chcú žiť jedno veľké slovo, náhoda.
Je to pravda, trafilo až treťou sadkou, ale trafilo, to je dobré. Až to bylo po které, po druhá sadka, tak já jsem ready. Hej, hej, Blacku, poslouchej, když se pustíme do toho konkviče, no, tak jde rychle dolů. Ano, ano, já už tam, dělal jsem to, a tam nejde. Lidi vám ho zasvětit, pojďte, blad, souri. No a řepí je v někde tady, no. Já jsem ready, já se posouvám znova po té desiatke dole do nich. Já vám, blad, ukážem, jak se hrají tomahawky, suky. No tak ako dve vitevky, vole, ktoré tam nemají... Mňa to nezajíma. Malám do piče, ty buzerám. Už je v piči. No a teraz budem kvičať. Chlapci, rýchlo. Haló. Na koho? Palanda, prosím vás, rýchlo. Vidím, dávam radar, jo? Však ho trafil len jeden človek, ty vole. Ja dám ešte možná jednu a pak mi zajede za šuter. Ja to nestihnu vytočiť, ty torpeda. Tak, už mi zajel. No, tak nič. Takže čo? Nevadí. No to sa urobil, sa robil to dobre. Ja som zrobil viac než dosť. Oou, za deviatku, Harugumo. Pašo. No? Keď si nespotnutý, ja pôjdem do kepu. No, veď poď, to chcem sa práve povedať, že poď. Nevadí, dal som mu za deviatku. On je hodne, ho ešte dostával nejaký. Ty si otočený a nejdeš do toho kepu. Brzdi, ďalej, brzdi! Žej. Nevím, kde je demoj prostě, víš co, já to... Tak jako, poslouchej, Bomber, aj tupec vidí, že střelí od... Jo. Ty vole, štětkom, do toho teďka nepřijel, jako, víš? Ale Bomber, jsem na radaru, bacha, demoj to má... Já jsem spotnutý, no. Vyši, Ragnar. To je Ragnar. Smalant bere Bčko. Viem. Ale já ho spomenout nemůžu, Blacku, můžeš tam? Můžem. Bude to ti zatím šutr. Já zkusím na slepá. Nebude, ho nemohu. Ale kohy mu dá dobrou. Já zrovna mám na míře Ragnar, piče. Za 8, Ragnar, fajne. Mňamka bola? Jo. Kohy, ja ešte sa ti dáva bokom. Ježiši Kriste, to bude takých 15 tisíc. Koko, 20 tisíc. 19 636. Vidíš, jak som ich rozhodil po celej mape, ty koko, nevedia kam majú skôr, či mňa naháňať, či do stredu mapy, či kam. No potrebujem Pašu dostať ku skale, zabiť toho Ragnara a bude to v pohode. Výborne, a Pašo kuskala, aby nebyli bitevky. Ale sme v safe. Nikto teraz jebne toho demojna na jednu a... Inak Pašo, akože ten smalo mi nacúval na proxy. To je ono. Nacúval. Ja som hobita po sekundárku. Dobre, ja som v kepe a budem cúvať teraz, dobre? Poďakujte. Aby som nebol broca hen tým kokotom. 9-4, jo, však sme vyhrali. Dobre, super. Piči, ja ten veror, to poje... To ne, Pašo, koniec, dobre. Ja si myslím, že Tašima vyhrala hru teraz. Ale áno? Ale vidíš to? Čo urobili s tými dedečkami? Chvala bohu, ty kokot. Skôr vám poviem, kto vám to neprehral hru. No tak, no. A koho ide zase pozorný? A koho ide na záchod, takže máme pauzu asi. Koho, koľko budeš na záchode? Na Ragnar. Na šťastie boli z nás viac posraní, než my z nich. Ja som sa nemal od začiatku. Ty, nehovorím o tvojej strane, hovorím o našej strane. Tak ja a Yamato sme tu boli free farma. Blacku Starky tam píše, že by sa složila druhá divíze, ale niekto potrebuje práva. No, idem. Môžem? Komu on nám práva? Môžeš, Penersovi to tam fúkni. Dobre. Díky. My sme teraz dohrali, počkaj. Hej, ja som videl, ja som ťa blokoval a písal som... Áno. Bože, členové klanu. Ako tá ponorka mi úplne vyjebala, ako. Din, do piči, tu je ľudí jak najebaných. Je tam veľa, no. Dobre, Penner má práva, jo? Díky. Dobre, chlapci, idem to založiť a bude to open, dobre? Ja, všichni ti napíšem. Penner, prosím ťa, nezabudni tam kúknuť, či ste bravo, dobre? Dobre, jo. Jo? Jasne. Nech tú alfu vyjebeme hore do... niečo. Aj sa darí? Však potom, ak by ste na... Teraz sme dali 3 víny po sebe, ale dali sme ich len preto, lebo hráme také zostavy, že... Rusi sa nasral, takže vlastne pičoval, takže si zobral na ďalšiu hru Goliáša, teraz bral Šimu s osmičkovými torpedami a tak, no. Á, takže hráte také kokotiny úplne, hej? Ale vyhrávame. To je dobré, však treba. Ale strašne veľa preher bolo, ty píčo, to bolo štúč. Čo už mi zase pinguje, potom, keď tak mi napíš, ak by ste potrebovali, že niekto striedať alebo tak, hej? My teraz poskúšame, pohrajte, napíšeme čo ono je Slashovi, proste dosť. Elbinga. Elbong. Elbinga. Dobre, oni pôjdu hrať bravo, dúfam, že to prepne správne na to bravo. Komu si tam z nich dal práva? Penersovi.
No, už som si ulial. Takže dostal hodne dôvery. Penners a Rotter sú takí normálnejší. Jo, jo. A to si vem, že Penners byl v DFS? Fakt? Hm? On tam byl, jako já jsem ho viděl, mě ho prostě bylo líto. On prostě, a když jsem třeba s ním žil jako žil der, klanovky. A mě ale, ten... ale Kohý, pochop to, ty kdyby si hrál jakože prostě kvalitní hráč prostě mezi týpkama, který mají 20-30%, mít 30 sprint damage, taky by tě to sralo. Já jsem kolikrát tam třeba byl a prostě jsem viděl, jak on píčuje na ty lidi, jak je úplně nasraný. No dobré, až na druhou stranu, proč tam teda byl? Proto jsem ho přetáhl k nám, ty píčo, ne, vole. No ale on sám mohl aj odejít do píče, když tam byl. Ragnar. No dobré, ale někdy to musíš brát tak, že prostě někdo má rád to sebemrskactví. No asi jo. Já jsem do lava. Třeba víš to někdo, třeba pojď se na Rusy, on taky bere šivu úplně užitečné dedečko. Já jsem asi tam 12 už? Je, no, Rusy jdeš tečko, nebo? Já jdem. Idem s tebou Cčko? Nie, Cčko, ne, Rusy, ten. Idem Ačko. Ruslan, prosím ťa. To isté, čo sme urobili predtým. Keď pôjdeš ty, za teho pôjde Kohý s Veneckou a Pašu s Radarom, tak my ako štvorica sme schopni niečo spraviť. Sexy má prieraz, Nix má brutálny čumák a Bomber vydrží. Fakt. No, Nixo, Sexy a Bomber Cčko a my do Ačka, teda do Bčka, pardon. A myslíš takhle, jo? Zrcadlové zase. Ne, ne. Ja mám predstavu, aby ty... Na to, že to je dedečko, to má klakson, ty pičo. Počúvaj, ty a Ruslan pôjdete niekde po okraji. Keď to Pašovi vyjde, tak buď pôjde Pašo z tejto strany ostrova, alebo pôjde rovno tadialto. Pašo, to si videl, ako nemáci šli, ne? Jo. Popri tom ostrove, keď to vyjde. A ja by som tým pádom mohol ísť tadialto cez ten stred, keď ich vytlačíme, a mohol by som mať dobrostredu všetkých týchto. A tým, že títo ľudia sa nemôžu môcť zhybať, lebo pred ním bude Nixov Sexim, tak neurobia nič. Veš. No neviem, kde sa tu zaparkujem so Stalinom, aby som vydržal dlhšie než ich jedna loď. Na čo vám ukáž to v prdelku? Nixov, tak ostante mierne vzadu, ja neviem, tak vyskúšame. Mierne vzadu? No počkaj, ber to tak, majú Vampira a majú Ragnara. Vampire určite uteká do Cčka. Leber je na Ačku, 100%. Ale ja to vobieru Tudma do toho Cčka. Kľudne, budeš tam mať ale Vampire, bacha na to, hej? Alebo Vampira, to je jedno. Mhm. Nechce si dať na to všemu RPF-ko? Nechcem. Nechce si dať druhého kapitána, aby si zeptal, že tady kdokoliv má kapitánsky? Nechcem. Jakého 21-bodového? Tak to ma to baví viac. Aha, taký adrenalin. Mhm, keď proste vieš, že musíš, že prídeš niekomu do papule a... Ja som sa smál, jak som řekl, ty vole, komu som ti poštiť Mitchimu ešte v CVčkách, aby potkal dvie bitevky? Jo, svetím, jednalo tam mne. A stejnak ti tam dejval Smaland. Nik sa tam moc nebola dobrá otočená. To tým pádom, keď si svietíš. Ale Kohý, ja som odviedol pozornosť ich 4 hodí na mňa. Dlhá je po mne, Pali, kurva. Stíham to vytočiť? Nie. Tu dáš, Nikso, daj, poď. To Venecio maj stále namierené vždy takto predo mňa, ako keby. Dobre. Kohý. Jo. Nech sa žije, škoda tej montany, že nesvietí. A myslel si to zrcadlovi, akože sa mám divať tu? Jo. Áno. Nejebne mi sa moci? Vidíš, prečo to hovorím? Skala, ja tam si sa divám, ale prúser je v tej skale. Dobre, okej. Ale dvie riedečka, doprde. Venecia, Ragnar Kleber, vidíš to? Kurvy vyjebane. Ja to tak nemám rád, když sa rozbijú granaty o skalu. Strela na vás montana, bacha, Pašo. Takže Nixo, ty tady teoreticky vy nemusíte jet až tam, jo? Nejdem. Ty dvě lodě jsou tu a dedečko je v Cčku. Ne, tady není nic. Já už tu vám do nich. Já jsem mrtvý, ta Venecia ma trafí ještě. Ten radar ma zabije, ten Ragnarov. Já střelím toho Ragnara, ať ho prostě vyženu, ale to... Jsem ti to vravil, Rusy, oni o tebe věděl skôr, než ty o nich. Ja som vedel, ak si odpotne, ja zapnú radar. To bude dedečko za dedečko. No ale dedečko za dve dedečka, pozri sa, koľko dostal hen ten Kleber. Ešte žijem. Aj Montana má naložené akože medzi tým. Petro by ho musel trafiť, vieš? 828, dobre no. Petro by ho musel trafiť a nie zase všetko vyjebať naraz. Celú salvu. Pašo, robíš presne tú istú pičovinu, čo Black vo Venecii. Na čo si vystrelil zase celú salvu do piče? Už mám nabité hečka, mám hečka nabité, ale na mne Ohio, takže sa musím hlídať uhol. A nezabudnite, že ten Kleber má 12 000 HP. Ja to môžem pušnúť, keď chalani majú HPčka mate, no tak poďme. Takže neviem, či to bolo dedečko za dedečko. Nixo, prosím ťa, máš ho v radaru? Je to fér, že to mŕtvola za mŕtvola. Ale je dobré, že ten je mŕtvý a ten Kleber sa už neodvážne.
Škoda, škoda, kdyby se dalo popojet, on by chcípl ten vampír. Já couvem do něho celý čas. Ale chuj z toho. Tej montáně má, tej montáně, kto dal za 20? Tak já. Ta montáně už má 60 litrov. Pro problém bude spíš to. Rusi, ano? Jak, řekni mi, kdy bude končit tvůj smouk. To já nevidím, kámo. Když je mrtvý, tak to nevidím. Ne. Ona točí broadside? Bude dost dlouho ještě. Ale no, u Aslime na to většinou... On má hydru, on má hydru. Kámo, on točí broadside, pojď sem. Já mám na tom vampirovi 15 000, on má 23, takže on je hodně hodný. Montanu, pokus, Montanu. Pekne, Maťa, to je ono. Nice. Krásne, tak sa to robí. Mám... Dromu skončilo. Dobre, tak my ideme dopredu. Nice. Vidíš, že chcem ma pochváliť? Torpeda si pustím. Ne, ja nemôžem pri vás robiť. Pekne, koľko sexy zda bol, dobre vy? Ale nevím, či Bohaj už je tady niekde, jo, takže ja... Dobre. Radaru. To sexy ja, jak skončí radar, odjíždím, no. Ja samozrejme hlavne otočil, lebo... Ej, Pašo, jeď tam full speed a ja pôjdu za tebe. Majú 4 lode, my máme 6. Ale Bleku stuj, ten kleber na tebe môže vystartovať. Viem, ja som si preto čo veže. Zastav na chvíli proste. Viem, ja stojím. Jo, teraz za pol radar? Proste... Ne, stúžem po radaru, ja odjíždím. My si tu musíme s Pašem nadjet, jo? Kohy, tu je v stej totiž to, na tomto ostrove tá vysoká skaloma najbliž do brocajdu, veš? Ja som sa za ňu snažil dostať. Jo, ten kleber tam je. Môžem si. Jo, super. Ja sa točím do nich. No, ja skúsim najeť semka, jestli to hajú niekde tam svítiť. Ľudia, toto pokiaľ neposeriete, tak to sa nedá prehrať. Ne, chceš vidieť? Ne, ticho, prestan, Nixo. Hovorím, pokiaľ to neposeriete. Rusi, ty spíš přemýšľaj, vole, nad tým RBF-kem. Nie, to nie. Takto, videl si ten atrdan, keď som zbadal... Ale dobre, kdybych tam nebol ja v tej Venezii, ale nejebal do tých dedeček, to som najebal. Ale tak máte, preto chodíte za sebou, akože zase to má nejaký efekt. Rusi, keď na seba naláka. Veď, ale oni mali tiež veci. Dej, on tu niekde blízko, je Pašo. Aha. Akurát si myslím, že zachránil Blackový prdel. Choď možno na klebra. Ale tie torpeda ti, Maťo, idú. Okay. Tak presne, pozri sa. Ale pridaj. Ja idem full speed. Ja idem do toho Ačka. Capnout. Dostaneš len 3. A 4. To nevadí. Radar na poslední chvíli. Ten kleber pôjde po Bčkový. Bomberko. Vráť sa prosím ťa do Bčka na klebra, jo? Jo, ale to haj... Pašo, jeď to Aďo, ale tam točí. Aďo, kľudne ho zober to. Zdravuj to, prosím ťa. Zdravuj to do piče. A Petro sa pozeral na mňa, inak ktorá po mne teraz. Ja musím hodne rýchle ako obižde do piči. Jo, ty sa vracíš takhle. Prosím. Bombere, proč nejdeš do toho Bčka? Protože já si ti na to dobrá, hájo, krásne. Mě to zebralo 8 tisíc, už jedu. Zajebalo to piči. Urvalo ho. Pekne, Aďo. Rozpolilo mu tú kraksňu vyjebanú. Na mene je to skurvená Venecia, to piči. On to sa jeb. On, ja neviem. Hej, točil do teba, videl. Hej, on je za tým šutrem, ja povystrelujem svíky. Ja som čakal tým. Ani ja nev, keď som v kepe. Vežičky, vieš. Hej. No, vyšlo to. Točil do teba, lebo je jebnutý. A tam byla aj ta chyba, že my jsme měli všichni jebat toho Ragnara a ne Klebra. Jste ho viděli jako prvního. Dvě sáhle. Ragnar je větší hrozba, mám že radar, no, prostě, jak ho spotne, že on ví. Jasné, jo. Na budúce je ptě loď, kterou má radar, dedečko, které má radar, lebo jasné, to... Keby... Já jsem střílel, protože Kleber prostě samomil za ostrovem a byl první, kterého jsem mohl, že? No, který vyletěl, no. Brocaj, a ten Kleber má kolik, asi bude mít drill boost na mě. 12 000 vězdě má. Jasné, že nebola citadela, ty skurvy syn. Ale peknú si mu jebol, to stačí. A on mi jebne ešte druhú, vole. A ten Petro ma drží na spote. Poď, Vyžer! Dobrý Petro, dobrý. Výborný, okay, výborný, krásne. Výborný. Výborný, ja mám healov dosť, takže mne je to pechám piči. Nikto to čo bolo? Mi utopilo granáty, lebo sa stavil. Ej, ty sa strašne vymlúvaš na tú disperzi. Ja to nie je disperze, však ja som o disperzi skvelu, mu to dopadlo presne pod kominy. Ale do vody. Ale do vody, je krátka. To je ale toto mě tež čuje, že oni dali tu novou grafiku a jak ta loď prostě nahoru dolů, jak se prostě kýve, tak nech mě to tež tak čuje. Kohy, ak máš loď v pohybe na plný broadside voči tebe a zastavuje, tak ti utopí granáty. Ty budeš mať presný námer, čo sa týka zprava do ľava, ale bude krátka. A nespravíš tým nič. Venecia, ty pičo, spotni sa. Ja je ve smouku.
Tak ale kokot ale je musí, ale všiml si z toho Ragnara a i toho Klebra? Oni jeli totální přímky jenom, aby tě mohli zajebat. Ano. Ano, ano. Ale úplně totálně, úplně prostě taková ta klasika, piče, musíme ho zabít. Ano, ano. A kdybys tam pustil toho peda, tak by to bylo lepší. Ne. Oni boli vlastne bol 7 kilometrov a odchádzal do mňa preč, vieš, takže ja som preto radšej nie sa uhloval na torpéda, ale na to, aby som prežil. Jo, mám kem, ešte tým vyzoviť. Ja som strašne dlho vyzoval. Poďme sa na tým neužitečne, takže bomber chci bol na trubot. To je ako vidíte mysli, jo? Ja mám 28 000 damage a to mám jenom do vampíra a klebra. Víš to, zeptaj sa Rusio, kolik má damage? Ja? Ty, kokot, fuck. 7. Na vampírovi mám 20 000, celkově má nějakých 23 s náprperkem a na klebrovi mám 8. 1200. Ten mě bohužel dojebal, lebo měl reload boost, no já jsem měl nějaký 8 000. Cože, Rusi, máš kolik si... Já mám 1200 a to byla salva, kterou jsem vystřelil, před koncem, keď jsem viděl, že dopad dává na mě, keď jsem měl 600 HP salva v policii. Aby jsem si aspoň kusal. Přední premka. 1200, to je piče, prostě, to je tolik. Ale nemá ani overpen, ten kr... to bylo na to reperu, nebo na dělu. Kimo nám došiel a Jelida nám došiel. Ty kokos. Dobre. Ale tá hruštička robí svoje, vidíš, proste ja viem, vždycky ich viem vyduchať. Takže nehraje do piču, Jelida. Tá, tu máš. Lodeter, a ty si prženíš vypienku, že máš ukrajinskou vlajku, vole, halo, mám tě kiknout, ty si hraješ na Adalberta? Ty zmrt, já mám rakúské vypienko do piče. Ty tam máš Ukrajinu. Tam je ukrajinská vlajka, vole. Ale, halo. I'm connected to Austria. Já nechcem ukrajinský covid, vole, halo. Halo. Matka, tupá. No, na tejto mape, mám taký celkom problém rozmýšľať, že kam... Ja idem na cestu. Rusi, tam to zrovna není u teba dobrý nápad. Proč ne? Ty jola, se ti můžou vyplatit na Ačku nikde. No, ja na Ačku, tiež si myslím, na Ačku. Na Ačko mám jistý? Mhm. Ej, ale tam dostanem to... bombu. To mi ne, plekou puzo do toho Cčka. Já jdem do Cčka. Čekne, ale... Já půjdu s ním. A Kohy tam je pri mne, já se nebojím. No dobré, ale zbytek za zadkom. No to ne, no tak Pašo, my ideme asi s Bombrom teraz, Nixo pôjde s nimi. Tak oni pôjdu takto štyria, Nixo, Sexy a... Rusi, ale ako... musím nás střílet ešte ty míst za tebe. My si to ja budeme musieť potom poradiť, no. Kohy, ja ti dám túto smoke. Ne, hej, ja mám spod 9-9, to je skoro 10 km. Ale mňa to neza... To... Je, to nevadí. Ale mne jo. Ale nebudú ťa vidieť, že si tam, keď aj dedečko náhodou nasvietím, tak on nebude vedieť, kde si, odkiaľ to letí, chápeš? Dobre, no... To je, a ten moment prekvapenia spraví strašne veľa. Ser na to, aj keby o tebe vedeli, budú vidieť mňa už dávno. Mňa to nezaujíma. Ale ja musím reštartovať hru. Čo, teraz po prehraní? Že? Teraz hey, po prehraní. Teraz sa načítavam. Ale tá kamufláža halúza. Logging in. Akurát splýva s vlnami. Vlny. Teda ako. A čo mám? No. No piči, to čo sa mi vyvíjalo. Ale si splýva. Pardon. Pretože má rovnaký odstín na strane, kde je stín. Kto má tú kočku, co tu pouštili ste? Co? Kto tu pouštil tú kočku? Jo, že je v kepu. To ja som si krkel. Ja som si tak krkel. Jo, to byl sexy. To bude vždycky... Jakože vieme ho trafiť bombič, vieme ho tam resetnúť, ale... Ja to skúsim. Tak to spravte. Ale nemám úplne celý kep. Á, tak tam ne, tak tam možno Kohy je, neviem. Kamu takový útrový, že... To už tam nedoletí. Ale Bomber, poviem ti, že keby si na neho nabehol, akože potom, keď o ťa bude vychádzať, kámo, tak ti s ním pomôžeme. Ja tam na mňa len mám nabité. Teď, jak mi tu Rusi tahá ten smoke, Rusi je tu na mne dvojka, takže to smrdí. Tady by sa dalo i dobře odsať. Tandere strela na vás? Ja by ho mal jebnúť. Jo, Rusi, ja sa tam dívam. No, bombič... Ej, Pašo, hoď tam smoke. Chcete na neho radar? No ne, my chceme, aby si ho rozsvietil a išiel po ňom. Dielej, rozsvieť toho Smalanda. Alebo no. Váš? On sa nehybe? Ne. Kamo, on totálne stojí. On má v piči. Ja som to hodil decentne pred neho, i když to šlo ze zapíči. A už troš... Pekná, kurva, pekná. Jak ho ešte bude ten radar? Jako kanto to piče padlo, kurva.
No ti hovorím, bombič, keby si na ňu nabehol a on by vyjebal... No ako to nevím, ako ten tam... Ja ti hovorím, keby si tam bol, tak my sme to mohli aj spášne strelať. Ja jedu tu a budu aj strieľať. Tak poď. Ja čakám, kedy mi ten čurák mal vyjde. Aha, počkaj. Hej, Smaland vie. Ale ty si Pašo používal, ale nepoužíval, že? Použil ho. Použil ten první, kdo ho tam dával. Tak až budeš mít další, já se přesunu semka a odebudu. Až budu mít další, tak už tu nebudu. Ej, Nixo, to není, ten má radar pustený, ale utekám mu z něho. Bo, ej, odsaď už střílí loď, tak já to musím vytáhnout. Nixo, my tam nechytneme to Smalanda tím tvým radarem, že ne? Ne. Ale idú mi tu torpeda a svietím na loď. Omer, kde máš to RPF-ko? Kam máš RPF-ru? Na poli by tam mala byť. Myslím, on to otočil, on by nešiel středem. Na jeho místě bych to tak neudělal. Uvidíme, ja počkám 50 sekúnd na další radar a... Ja mám teď za sekundu, mám... Ja to zapnul. Bude svietiť furt. Máš radar za sekundu? Hej, už to... Hej, není... Na DPM-ko nevím. Není tam, ale nechým. Šima. Jo, točím, toto vleze, ty vole. Veď som... Veď Rusy, ty tam máš RPF, či nemáš? No. Piči, som zakal, tak je to úplne celý čas radar. Piče, dávaj, stredaj, bľaď. To stredaj, však osvietim ja. To mňa nezajímá, tak stredaj. To dedečko stredaj. A čo myslíš? Piče, naslepo, full 5 pen. Dobre, ale ja som mu dal ešte za 4 RPF. Dobre, jak bol ešte, bude radar? 12, 11. Ten Thunder to obyčuje. Ten šupak poslal torpeda na mne, vole, a ja chytím, piče. Dáva spolu, pičus. Tak som ešte vystrelil. Dobre, ja si idem po ňoho. Pekne, pekne. Bomber si sám v strede, bacha. My tam nemeríme. Bombič, ten Demoin miel radar, už ho nemá, ale... Ja vím. 30 sekúnd zpátky. Rusi, poslouchej, ja se stáhnu na mid. Na help Bomberovi. Sahuj sa, ja ťa tu už nepotrebujem, díky. Jo, nemám hotečka, no. Ja nemám. Ja už nemám mapečka. No tak nemám, ako mám, ale nemám, no. Hej, chápem. Máš, anebo? Ja som čekal, že tá šíma, ale... Nixo, prestreluj sa s tým Demoinom, prosím. Ale tady vám vycová Demoin. Bomber, teraz som odišiel ďalej do piče, nemám dostru. Ne, tam je sexy, hej, v klidu. Tam akože sexy ho možná nejak... Na neho počkam, ale prestreluj. Smalant. Ja si počkam na všetky dela. Ja sa musím vrátiť viac nastať. Na poli. Píčo, to jde dozadu. No, problém je s tým. Ani nevím, kde ten Thunder s tím Petrem, že? Nesvítí, nestřílí. Ja svietím, počkaj, ja skúsim to smalať na 20. Je rýchle, kurva, on má ten 30% boost. Teraz on dopredu, počkaj. Thunder ide sem na nás dopredu. Na Smalanda to odo mňa letí. Uvidíme. Smaland ešte dostal nejaký RNG. Jestli tam niekomu dobře padnú gráty, tak možná zdechne. Koko, trafil som ho, tripeny? Ten šupak... Kámo, ja mám na tom Smalandovi 11,5 tisíce robí. No, ja som ho trafil na 21, takže ako dostal 3 overpeny, pardon, 3x. 1300 pade, to je koľko? 3900? Tam je rarky Black Over. Jo, točím okolo skaly. Počkaj. Už sa uzve. No, to je piči, škoda. Bugs Bunny. Pojebany. Já mrdám na tu napol, jdem střílet. Střílejte potom to, nech jde dopredu, střílejte po něm, prosím vás, nech jde dopredu. Tam může po něm maximálně Nixo, Rusy, my jsme tady za ostrovem, dívej. A, dobrou chuť. Zakývajte Demoinovi na rozlučku. Ale, no, ne. Rusy, ale on už to vytočil. Radar je zapnutý. Celý čas. Čata na poli. Ale teraz mu Stalin může jebnout. Nixo, bej. Už to tam letí. No, Nixo, ještě tu mám. Dobrá. Na poli dostala dvě, no. On nezasne. Hej. Nixo. Ten demon nezhasne. Bomber, bacha na toho Thunderera, tam podľa mňa... Nezhasne. Ebej. Zmaž ho do piči. No po Thunderu, čo ideš, že by si to vledol? Do piči. Zaskúšame, no. Tak si nejď dopředu, stoj tam, jak tam stojíš. No vidíš, easy, ďakujem pekne. Stoj teba toho Petra. Že Thunderera ide mi. Ne, počkej, Nixo, jeď tu, prosím. Bomber bude kepovať... Pome RNG, pome! Ty kurva vyjebaná! Thunderera ako no. Ja len či nemám pomôcť Rusimu so Smalandom, lebo Smaland si po ňu pôjde. Strany 20. Poď Nixo, vieš... Ale ej, Smaland je low! Poď so Stalinom sem, ja Smalanda rozjebem. Ej, to vieš tomu, že to Rusi sklepe, kdyby to dával po 1200. Haló, ja dávam so Šimou za 3 litre. To nevíš, že nie si to má gangbang bot, to máš reload 1-2 ako. Mhm.
Slavu mu dám za 3,5. Ej, ten Smaland je low, nemá, jako on byl vyhealovaný a tam dostal na 100 midu. Jako je fakt hodně low, no, to nevím kolik bude. Tak jakože okej, ale i ten Thunderer je ode mě 9 km, já to nekepnu. Ej, prostě já tam idem. Jeď sem full speed, ať si vedle toho sexyho. Ano, presne tak, ja ťa tu nepotrebujem. Ej, Bomber, prosím, proč nekepuješ? A jo, Thunderer. Teď jsem to říkal, halo. Na sexyho, tak Montana mi bude jebat do ryti. Do boku vlastně. Nie, tak sa daj tak, aby ťa Montana nemohla krysť. Tu máš skalu, ty vole, ne, po pravej strane. Pášu ja zľava, ty zprava, hej? Ale nič sa nezmení, ako... No ne, zmení sa to hodne, pretože budeš strieľať Montánu, vole. Ja som myslel, ten Thunder bude svietiť ono piču. A ty rozsvietím, keď idem na rade. Ne, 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 počkaj, Pášo, choď rovno ako ideš, ja idem zľava, ty zprava, okolo tej skaly. A niekto ho jebne, alebo to, ne, to Neapol budem tankovať a dáve si bacha na brcej. Ja dokonca ani nie som na RPF-ku. Svietino Neapol? Mne teď skočil niekam semka RPF-ko. Ej, Thunderer sa divá sexy tady vašim smerem. Ja na Thunderera potrebujem minimálne minútu, kým obídem ten ostrov. Montana nezhasne. Čiže ak môžete na ňu dať fokus traja. Dobre, Thunderer pekne dostal, pekne. Thunderer zahořel. Pekne. Hej, tady je smoke. To je Neapol. Dobre, ja svítim. Jebol do mňa. Petro. Treba rozsvetiť. Petro strieli hečka. Dve lode sú na mne. Pašo, radar? Jo. Hej, toho Thunderera nech to pomôže. Nech sa môžem otočiť na Montanu do piče, nechcem schytať ju. Nixo, Montanu absolútne nestrieľaj. O ňu sa nestaraj. No tak, ale sa musím starať. Kurva, tá napolí. Len sa na ňu uhľuj a... Vystrieľa po mne. Thunderera potom mám z druhej strany, ti hovorím, že tu som v strede. Chcem to Thunder... Tak schytaj toho Thunderera, strílime ho všichni. Chcem toho Thunderera odebať. Proste tak ne to, Rusi tam vole s těma svýma Tomavka bude nahánět vole Montanu, nikde nepríč. Ja tu Montanu vyženiem až na B1, to neber. To, že pôjdem strieľať. Bacha, on nebude väčší na tady tým zvalem. Strieľaj Thunderera, no. Čak nie, sa môžem otočiť na Montana. No, čo stresuješ? Klidek do piči. Čo stresujem? Som tu prišiel o polku HPček. To nevadí, stále máš druhú. To rozchodíš podelej. Ale chápeš to, že ty si tá povinná strata z Rusy? Nech sa posieba tak radar. Ja mám Petra nejak divne, tam bude vycúvaný, inak ten Petr mi bude brocať, ne? Si ten Smaland jede pro Rusy, jeho klasika. 8 litrov dohyloval ten malý kokot. Vlastne áno, však dlho už bol v nespotnutí. Počkej, teď sa budeme dívať, jak Rusy ho bude klepať za 1200. Rusy, dej mu. Pašiku, čelne pre tebou je ten Petro a Kohy nezabudí na Petra, hej? Videl si tú prvú salvičku, bľať, jedna baseň. Končí radar. No, tento Petro. Bez si tady lite, pičovina, kurva. Petro. Hej, Petro sa dívá vašim smerom. Áno. Jako tady. Montano mi daje blaz za 7000, ty kokot. Suka vyjebaná. Petro za 10-15. A niekto mu čiže bol. No však. Na seba ich ťahám do boha. Čakal som na ňu. Dávaj Ruslan. 45 Smaland versus 78 Shima. A dojebala ťa Montana sekundárkami, tá hamba. Hej Rusy, jako... To nezabilo? Nie. Ale Montana dostala dve torpeda. Rusy? Ale som dostal za sedmičku od Montany, haló. Rusy. Ale to sme podobrá sekundárka. No to mal pustiť Nihil. Ale... O 45 HP. Teraz svetím na Ale to je jedno, ale proste nezabil si Smalanda. Nevadí. Easy win. Pobral som kepy všetkých, čo sa dali. Ja si chodím po tej kepičky. Ale Rusy je trubo, takže... Ej, Rusy, ale ako mohol by si fakt si tam dať to RPF-ko, vole. Na tú Shimu by to hodne fakt fest pomohlo. He? Ja neviem, takový tam schytal, bol na polke HP, keď sme dokončili. Je, 45 HP. Hej, vidíte tady toho Smalanda? Toho Rusy nezabil. Ja som ti povedal, 45 HP bol stalo, ty koko. A vidíš, kto bude mít kill? Ale chlapci, aspoň je sranda. Toto je zabavinda, toto ma baví. No ale mi tá tvoje Shima bez RPF-ka totálne neprimuje. Ale mňa to baví strašne, lebo neviem odkiaľ môžem dostať torpedo. Ale Kohy odečne. Kokot. Je to hej, fakt mne to je úplne, ako za mňa, teba neviem, ako kdyby to bol Haaland, tak udelám sranda. Inak chápeš tomu, že Ruslan normálne pije popri tom, ako hrá tie klanovky a preto robí to, čo robí? A najebaný hraje bez RPF-ka a na ty ticho do piči. Ja mám rýchlosť. Kam on vodkuje popri klanovkách a my to trpíme. My sa tu potíme, vole, a on sa potí taký LS klasu. Počkaj, tichočko. Si vezme takú pičnú loďku, musíme zahrať raz toľko a sa snažíme a ešte to aj vyhrávame, ty vole. Robím spot, robím kepičky, všetko robím, bľa. No? Koký vlaječku. Počkaj. Jakou vlaječku, nebo co? Takto. Jakú asi vlaječku, kepičku. Kohy, ja tým, že ťa mám rád, ja to normálne idem resetovať a dám si tam RPF-ko. Co si tam dal, Bielorusko z Ukrajiny, nebo co? Ty si kokot. Ježiš, ujazá, no to pič. Ty americká svine.
naučiť. A preto som pripojený v Rakúsku. Chápete ma, čo som urobil teraz? Ja som resetoval za 200 000 kapitána. Odfotil som si, odfotil som si do telefónu, že ako som to mal. A nahádzal som to presne takisto a dal som to naučiť. Dobre, to 250 v čudu, ne? Nevadí, mám ďalších 10 mega. Ideme ďalej. Ešte raz. A znova. Počkaj, čo som to chcel? Ak sa chceš takto správať, no, presne. Daj do piči. No, Aru si mohol by znať loď. Už mám RPF-ko. Klaňová jeľba. Oh yeah! Sexy! Klaňová je ryba. Sexy! Koko. Do mňa pičuje a sám je veľa. Americká sa vám nelúbila, tak som ho zmenil. Dobre, ale proč nedáš sexy loď? Lebo sa mi loguje hra, ty koko. Tak sa s tým nehraj, ty vole. Ja vám len chcem povedať pre informáciu. Ja polovicu z toho, čo hovoríte, nepočujem, lebo mám pustenú hudbu hlasno. A co posloucháš? Skuter? YouTube. Skuter. Dobre. Takže reklamy. Skuter. Počkej, jak to bolo? Giga, yeah. Giga, ne? Hej, ty... Vítej u nás, odkiaľ si prišiel? Hnilec. Haló? Hej, sexy, haló. Vidíme tu, že... Poč tu deláš, ty vrdiš, na to nemáš počítač. Koko, je, to HP ja Baxter v Stubinsku. Hra je priebaná. To sme tu ešte nemali. Takúto vzorku a... Myslím si, že nie som sám, ktorý sa teší na to. Takže ideš nám spievať. Pripravený. Tak čo dáš? Zaskúsil by som Giga Giga. Dobre. Nie, daj to dopičuje. Poď. Wake me up. Skip to the tank now. What we say. Ale ja som chcel skonštatovať. Giga Giga. Welcome to the May area. A poly zom the poly praiser. It started down. A check on a lady sound. It's the lyrical cheese. Teraz keď ide refrén? Fakt? Môžeš to stopnúť na 20 sekúnd. Potrebujem si odbehnúť. Je čo, hru? Áno, tak čo stopnúť do piči hudbu? Tak to lode to robí, poď. Aha, chvíľku, hneď som tu. The tic-tac-toe method crawl, yeah. If they rot me up, they head me up, they get up, jam. And they really think they're ready, so let me see your hand. Everybody know we got the port filler. I wanna my thriller. Here's the bass killer. Yeah. Aby vám bolo jasné, o čo ide, aj... No, rád by som už išiel do vysielania a tu mokne nám celé vlasy mokré, budem vyzerať ako koľko do piče. Ďakujem. Kurva, ja mám celý papier zmoknutý a na nič nevidím. Pomer. Chlapci, na zdravie. Pozdravíš. Pomer, dáš loď, nebo na co sa čeká? Výborná hruštička. Masturbácia. Tak počkaj, Rusi nejde na hajzle, jo? OK? Není, on sa išiel prepiť. Tak on sa išiel pre... Zapitok. Inak Bomber, počul si... Bomber, počul si takto typka, že toto reálne typek robil ústami akože beatbox? To si mi pouštiel, no? Ale to sú akože fakt, niektorí sú fakt ako brutálni borci. Ale tento? Toto je teraz z neho viral a všetci akože kúkajú, jak dal... A teďkom ja neviem, jak sa mene ten australský, akože taký ten hudební nástroj, ako oni do toho fúkajú a ďaj, ty úplne psycho. Tak dobre, ty hovoríš. No presne tak, ty pičo, hoku. A tento... To je ako ja hrám na tú Juridu a ďaj beatbox, to je úplne epic. Normálne mi povedči veríš, že toto dal hlasom, alebo je tam zmiešavač. Tuto kokotinu, počúvaj to. Kámo, inak toto ti normálne pošlom video na YouTube a ten chlap to normálne... Strašne divne to tak akože znie na tom konci, no.
Ne, počkej, máme teda Šimu na tejto mape. Takže, aha. Jo, vlastne ja som si říkal, že ja Kohy pojedem zase Ačko. No ale Šima je, počkaj, Ruslan, no Šima je Cčko úplne ideálna teraz. Počkaj, lebo ja som úplne go Windows. Takže ja nemám je tam, kde som jel? No, blážu má Šimu s osmičkami, to tam v živote nikto nerašne na tej mape. Čo je vám na to si... Jenom chcú říct, prosím, jedu do Ačka, tak mi nikto nebrzete, ďakujem. Jo. Blacku, ja mám je tam, kde som jel. Áno, ty tam, kde si bol, ale nemusíš ísť do kepu, len stojí akože vzadu. Nixon so Sexim to asi zvládnu na ľavo, ne? A oni majú Goliáša, divaj sa, Ruslan. Tvoja bubená loď do piči. Piče, ten Goliáš je jedný polmer otočenia, nie že? No to bude. Ja rozmýšľam skôr na... Pixo, přidej na tom plynu, vole, přihoď do kotla. Tak ide tu 26 uzlov, 27 už. Nixo, prosím ťa, musíme to urobiť tak nejak veľmi rozumne, lebo keď tam bude Goliáš na tej desiatkové lajne, tak on ťa upáli. Mám piči. Tam buď na ryc. Nejde o to, ale ja som skôr myslel, že vieš, keby nešli úplne že dopredu a vedeli by sa fakt že zacúvať potom, že keď tam bude ten Goliáš, tak aby... Hej. Aby ste si tu ľudia prežili. Kohy. RPF-ko tu. Tak, toto je. Rusi? Díky, že bezpečne. Vieš, ako vyzerá dvojka? Takto. Aha, bylo vám pozastaveno. Zabudol som. Rusi, ale takhle vypadá 1200, kde by si nevedel. A víš co? A je tam aj dvojka. Pomoc, RPF-ko sa niekde presunulo tu. Hm. Ale toto bude pre mňa nezabavné, tu budem stať. Ja nebudeš tam stať. Rusi, Ruslan, stať tam nebudeš, lebo ťa počne... Ty si tu rýchle překlikává a ty nikde jedeš. A třeba kdyby si to všimol a ja tam měl přetočené dřív, ty vieš, že... Tak ta Šima tam je ešte daleko rýchlej mrtvá. Dobre, ja tu zabavím, ja pôjdem si nabiať. Ruslan, ostan na kopci a jak tam uvidíme... Na kopci? Mám sa vyštverať na kopci? Na kopci, ale ja som... Inak urobím ti video? Počkaj, niečo... Rusi, ja do tebe budú strieľať, snad je to ten kopec vyhodí. Dneska som hral Marso, išiel som okolo kopca a Marso mi odletelo od ostrova preč. Už sa vám to stalo? Nebol ste si o blbostech, pašerák prichádza jeho hapečka. Ale pičo. Počkaj, môžeš teraz urobiť video, ja stojím v kepe a idem AFK, hej, idem si nadiať. Dobre, ja zapnu radarať, vidíme, jestli na tebe jedu, te zabiť. No tak zapni teda. Chcem ho? Asi jo. Jasné, už chceme. Píš RPF, mám semka. Rusi tiež je pod radarom. Ja som za ostrovem, ja tam akože vôbec. Tak to byl jen informačný radar. No keď by... Ďakujeme za informáciu. Vycúval. Není zač. By to bolo dobré, ale nevycúval. A dostal 4 overpenis. Tak tým pádem už to nebyl jenom informačný radar. Tak máš damage na vrchu, za kolik máš sexy? 5920, skoro 6000. Hezké. Jako... Hovorím, keby tam vycúval, ale zase nechcem tam Nixa do piče, aby ho tam nevyjebali úplne za 2 sekundy. No, počkej, ja, teďko, máme radar čistý. Kto má teďkom radar? Ja. Nixo. Ja sa posunul. On vycúval, bo... Môžem ten radar, alebo... No, koho ho sa pýtať na tú Veneciu? Predo mnou je loď, má svieti. Ja viem. Ťukám RPF-ko. Sú niekde, mám niečo, má svieti. To ty seš tam do piči, ja sem inde. A že teba Goliáš mne svieti, Nixo, jediný. Tak má svieti Goliáš. Ej, Daring, odjíždí. Jediný z dediny. Kože hoši, ja mám RPF-ko asi na toho Kremlina jenom, jak jdu kepnout to pečku. Petro ma svietil. Aha. Čo tam robí ten kokot? Lebo je kokot. No tak lebo tam stojí jen tak na kríž. Te si myslím, že... Dobrý, je tam kokot. Bohy, letí ti to z toho Kremla. Vidíš. No dobré, tak... Jo, kvídu, ako ešte na mne není trojka, ja sa tam... Goliáš Moskva, OK. A Ruslan, už si tu? Kohy, otoď sa radši, jede sem. Dobre, Rusi, si už mám do odspotovaní, vydrž. Když neodspotnú sa, tak dávam smoke. Ne, dávam smoke. Ruslan, kde si piči? Ty, ale ja môžu vycouvať a tú Moskvu mrdnúť. Moskvu? Bombič, ja vím, že tu tak sme, ej, Blacku, nebudem vám užitečnejší, kdyby sme, třeba ten radar přišiel sem, aby vlastne hovno, nemaješ. No lebo, Kohy, ty by si mohli z vonkajšej strany na tú Moskvu. Čo sa stalo? Rusi, ide ti tam Kremlin, tak je tvoj? Posunem to Kremlin? Hej. Ej, Pašo, máš radar? Za 3 vteřiny? Tapinej to. Jo. Tak počkej, ja skúsim nejak odvaliť toho Dary. Aha. Ha? Se vystřídali, vole, že? Má dala radar. No však. Daring ide po nás a po Yamato a po mňa. Oni nechcú, aby som im taranoval Ohio. Tak si nechod dopredu.
Alebo... Ne, ja sa iba sem vystrčím, aby neprešiel. Kedy bol posledný radar? Moskva bez motoru. Tak oni tu majú len jeden minus radar. 7. Mhm. Kedy bol radar? Ej, ale moment. Ten Kramlvicov hlava, Kimo, nepíš. Aha, teraz je radar. Ako Petro ťa na teba dosah nemá, ale Stalin. Ale teraz niekto pustil radar na Mindo. No, však hovorím. Len Stalin. Stalina tu majú s radarom. Petro ale, je... a Petro? Petro je, však pozrie, kde je. Ja, aha, ten je úplne piči. Jako však, že 7 ľudí je spotnutých. A tým, že Kreml vycouval z toho kepu, máme... Zase je v kepe. Iš vošiel do kepu. Ruslan, tak si ho zajeb. Jakože, keď tam nejde ten Daring, tak teba hentí kokoti zľava nejebnú. No dobré, ale tak ať tam má radar ten... Nisko, ja tak ať když tak dá ten radar tesne predtým, než sa Rusy rozhodne tam jet. Kremlin, Rusy, Kremlin je vpredu. Vidíš ho, je vpredu, lebo chce strelať do mňa. Takže keď chceš, tak máš šancu. Dajte radar niekto, prosím vás, kto môže. Dobre, Daring. Dobre, Daring tam je, tým pádem Rusy máš plnou cestu. Dobre, ďakujem pekne. Aša. Petr je ten kokutek. Pomer, kľudne si ho farmy, ja mám dojem. Oni ma chcú dojebať, lebo oni chcú to pušnúť z tej pravej strany dnu. A ja im to robím cross. To je. Končí radar. To je taký krátky. Prekývno bacha na tú mostu. Ja viem, ja som odspočnutý. A máš Rusy výhodu, on má teď dela na kojího, ten Kremlin. No, to je zbúr. Mi toto, kam střelí Kremlin, vole. Ja sa dívam na Goliáše, ty vole, schválne. Ty pičo, Rusan, ty to obchádzaš tými ostrovmi jak blázen, ale... Tak pokud nebude svítiť, co nejdele to... Jako áno, len ty vole. Rusy, ale počím byť vie, ne? Bacha na to. On mne to nezaujíma. Oni s tým rátať nebudú. A keď bude dosť blízko, už ten Kremlin neurobí. Inak ja Ruslan... Ja si myslím, že na tebe, jo, Rusy, ty dělá. Ja si myslím, že Kremlin s tým rátať. Kremlá, vole, ať když ho Rusy nezabije, vole, tak... Kluci nám padne sexy asi. No, to vidíme. Sexy je bitevka, to je problém, vole. No. To nie je problém, to je problém, ale... Tak jej musí padnúť tá Montana do piči. Že ty, že to je daring, tak bude nám spotovať zadarmo. Tak ja viem. Rusy, ale on to udělal dobře, ten... Bacha na Kremlina sexy. Tak udělal, áno. Kremlin ťa teraz jebne z boku. Kremlin sa pozeral na ostrov. Rusy, proto píš ten ostrov, jo? To je jedno. To s tým Kremlinom, však on ide ďalej. Však Rusy, však vydrž, však skokoček. Rusy je chytaj, určite všetko penáme. Pekne, bacha. Idú dnu, dobre, idú dnu. Ruslan. Ale díval sa na tebe Staliny, Ohio. Rusy, neprežiješ? Ja sa prepustím, budem vám pomáhať, aby si malo toho Stalina, Blacku Stalina. Ja ho nemám brocaj, teraz prídeš. Stalin ma nemôže. Nic. Jediný, ktorý ma trafí, je Ohio. Po priamke u nás. Takže koho chcete ísť, Stalina? Vycúvame to do zóny. Ja sa normálne otočím do piči, idem do... Tak jebni Stalina rovno sexy. Keby ich tak mohal asi. Tak on ti vyjde dopredu. Ty koko? Kamo, no tak. Stalin dostal kurva 8 granátov, beď si to dali, chodte mi do piči. Jebno. Ja mám radar ready. Chceme radar? Tak bitevka je dole, to je super. Máte nabité na Stalina? Bo keď Nixo 15 sekúnd, ale... Tá spotterplane, more. No na spotterplane čakám práve. Daringa, ináč máte, Daringa vám poviem, kde je. Daring bol na G8, po mne strieľal delami, dobre? Len aby ste vedeli, že napravo je clear. Daring ide dopredu. Tak po mne strieľal Daring. No, čo hovorím? Nech sa dajte. Výborná, super, super. Dobre, áno, sfokusnite Ohio. Mňa fokusujú tie dve kurvy odzadu. Moment, kľúci, ešte jednou, kde je Daring? Ten rush toho Stalina stal... To je ten kokutek. Jo, veď som ti povedal, kde je Daring, to piče. Presne, dvakrát sme to tu... 8, dvakrát sme to povedali, klikni tam. Tak vykryte štvereček. Kámo, keď mi sadne RNG, je Daring mŕtvy, poď. Ja som na ňa pravý strel, dopadáva, 3, 2, 1. Nula. Kokot. Škoda, ani som ho netrafil. Len zda mi ten Goliáš s tou Moskvou, kámo. Dobre, ale tá Moskva, Blacku, piče, fakt sa mi nelíbí, že im mám zaprdeli. Ja ani mne ne, ja mám dva od nich. Pičo, bomber, vole. Ja sa snažím dostať na broca aj tomu Ohio. Tak ja mám tam jednu pomoc, zásobu. Počkaj, mám Ohio. Vidím Ohio, cítim Ohio. Moment, pašo, bacha na tú Moskvu, jo, co si tam, ja už nemám dostať, takže... A to bolo pičo, ako mi je strašne dobře nakladá ten Goliáš, to je ako... Pekná, Maťa, dobrá. To bola piča.
A dost, ale on dostal 3 odrazy, vieš, to je pokud, keby to... Ale Pašo ho ukušet. Keby to ja, nebola Montana. Pašo, strieľaj mu tak, Pašo, no, poradím ti. Pašo, poradím ti, strieľaj tak, aby mu to teraz padalo na za... Výborná. Už nikam. Výborná. Dobre, toho Daringa doklepnúť a ja som... Koho je, že ty odídeš za ostrov? Koho, to sme sa nedohodli. To se deje? Ja že si dáme na nich cross, vieš, že akože ja ich odlákam a ty pôjdeš im dobro cajdu. Jo, ale ja som strieľal takýto Ohio, no, víš to. Ja aj dobre, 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 dobre. Jako zranuť toho Ohio. Koho, toho Goliáše? Ja mám opravu a za chvíľku sa môže osmodnúť. Dobre. Hele, Bomber, podľa mňa sa líp zabíjí Moskva. Ja pomôžu tady k Petro. No potrebujeme, prvý, počkaj. Prvý Petro, dobre, prvý Petro. A Bomber, potom ty chod zajebať Daringa, potom budeme riešiť tie dve posledné lode. Petro, Daring a potom zbytek. Úplne clear, keď tam nabehneš, zatočíš plný pravý, tak ťa nejde nikto. Na no veď ja viem, ale čupakom sa daj na Moskvu a tomu Petrovi absolútne easy. Hej, Akino, poslúchaj, tá Moskva musí nájsť do toho Ačka. Pokus Petra, Maťo, Kohy... Tak teraz si to videl, Ruslan? No, videl som to. To ešte mohak zase. Ja bohužiaľ, ja nemám dostrel. Aha. Ty nemusíš, Kohy, ty sa dohyluj. Nemáš dostrel? Ale 19 km. Počkej, Rusi, tam sú torpeda, on je dočo? Len skús sa odspotnúť a len si počkať ja na tých... Dobre, dobre. Ja si počkám na Sobru a Moskvu. Ja dovie, tady Bomber môže ukovať. Dobre. Dobre. Teraz nikto môže krásne tú Moskvu. Bombič, ty si mohol pičiť toho Daringa aj zajebať, nevadí. Na to už bolo lepšie, ešte aj bujeba tú Moskvu. Tak potom musíte ísť radarmi na toho Daringa, Petra alebo Stalin. Ja to zapnú, ale... Ja to vidím zle. Á, dobre, tak skúste ho... Pašo, keď ho trafíš, alebo Nixo, je to super. Musí, ja budu strieľať a že budu mi vždy zabiť asi. Nixo, keď trafí... Mám strieľať na Daringa, alebo ne? No, strieľaj, kurva, za sekundu do mňa strieľaj. Meril vyššie, než je pojebaná hladina a tá Moskva ide ku mne, kurva. Nejde, od teba išla. Od teba, zatočila. Nixo, zatočila od teba, ja sa na ňu pozerám. Dobre. Není presne 90. Dobre, Kohy, Moskva mám na brocajt. Už, ale... Ja ju mám na buček, už ale nemám nabité. To už by nemala otočiť. Toto nie, neustojí. Ja už zastavil, už aj vypol motor, už pochopil. A stojí, stále stojí na mieste. A teraz, vieš čo to urobilo? Zlepilo mi tá granáty teraz, dobre? No? Kurva vyjebana. Lebo strieľaš pekne po jednom, to je ono, tak sa to robí. Pekne. Vidíš, ako ťa mám pekne pochváliť? Počkaj, určitý jeden pán by ti povedal na toto. Vidíš, že ťa mám pochváliť, Maťko? Ale ja mu tak všetci říkaj tak hezky, Maťko. Presne tak. Ne! Bomber! Teď ukáž buček, když nám vyjúveč. Mrtka. Dobre, ja to dám bezpečne, dám si snou. Schválne, kokot, keď Bomber poslal tie zvuky, tak si rýchlo to zmažem z tej miestnosti, aby to nedostal Ruslan pod seba. On to sa uhloval, tak sa robil lečka. Pašo, tu bude guma! Tak no, vypíčo, tak to je vyššie! Kámo, podívame sa, kto nám zase umřel. Pred môjim dopadom granátov. Nezabudnite poďakovať Tešime, hej? Jako na co? Jako vymieniť? Nemacké? Hele? Ty kokot, ja mám 38 tisíc. Dobre, do výtevky, ako to je... To máš skoro rovnako ako ja. 39? Rusi, ja mám 122. A to som bol, kámo, 3 minúty si naliať. Preč, vyšťať sa a tak, vysrať. Nahoďte loď. Počkaj. Sekundu, kde ja mám kladové bitky, tam si vyberáš, či chceš uhlie, alebo 30 dní premka už teraz, že? Áno. No, 15 tisíc uhlí, alebo 30 dní premka, no. Ja som si zdal 30 dní premka. Nebylo mi v plánu nejaké tornádo? Ja berem... Ja som zobral uhlie, no. Na zdravíčko. Fakt? A vlastne ty máš v Blacku 1000 dnú premka, že? 1300, no. No, proč preč uhlíš, ak ty musíš mít uhlí vole z toho? Nemám, mám 60 tisíc. Ostalo mi 60 tisíc, alebo koľko. Čo si za to nakúpil? Lode, všetky lode mám, ktoré tam sú za uhlie. Aj Carnota, aj Neapol, aj teraz... No, ale ty ako kontributor ste mieli ďaleko víc zasobiť. Áno, ja som mal milión, ale ja som po takých 350-400 rozjebal na kontajnery, ktoré sú v zbrojnici za uhlie. Aha. Lebo ja som si myslel totiž... Sexy, prosím te, už nepoužijem VPN-ku, ďakujem. Ja som si totiž to myslel vtedy, že z tých kontajnerov ti dokáže padnúť aj nejaká tá lepšia vlajka, vieš? Ja vám teďkom řeknu pravdu, proč hrajú tí lodi. Ja som sa díval do tabulky a vidím, že mi Black doháňal v tom, víš, akože v ropáctví, tak som říkal, že musím už začať hrať tí lodi. Ale musíme, počúvajte, musíme vyjebať Peťa. Neviem, či to urobím vlastnoručne, alebo tak, lebo som druhý v Dimidži. A Peťo došiel do miestnosti a celý sa domutoval radšej, takže... Hej? Prečo, nemám požiť VPN-ko, či čo to? A teraz mu to padlo.
chlapci, ale dívaj sa na to, klikni si na klan, normálne 20 ľudí online, bravo hra, alfa hra, koko, no konečne. No dobre, ale podívej sa na to, kolik, akože lidí sa hnal bomber a kolik to hraje, jo? Halo, akože prečo kík, ja to som chcel hrať do piči. Na! Ja tie klidne pustím. Peťo, akurát hlasujeme. No už je skoro, nie, už je skoro. Akurát hlasujeme, či ťa vyjebať z klanu, alebo nie, lebo kazíš statistiky. Kazíš statistiky. Ja ťa mám ich jediný vylepšuje, chajte to. No ale Rusie druhý. Ale ja som druhý, chápeš? Peťo, nerozprávaj na Rusiho, lebo Rusi... A tak počkaj, lognem sa a zmením... Ak sa chceš takto správať, tak... Ak chceš takto rozprávať... Ak sa chceš takto správať, tak oné. Tak kľudne, ja budem chodiť na druhú stranu. Vidíš, čo si mi nie, jo, mrdej mňa, jo. Ja neujebávam. To je mailová konverzácia na... Hej, včera. Bomber? O čom to rozprával vlastne? Oh. Čo bola pointa? To, chceš tú pointu? Na to máš? Hej, nie, jo, mrdej mňa, jo. Je to dobrý, jo. Počuješ, je to dobrý? Nervy mi svoje ty gřípéro ze zadku. Kámo, toto je iná hudba do piči. Pri takéto hudbe sa nedá prehrávať. A ešte s Ošimou v rukách. Počkaj, keby si počul to, čo počúval doné bomber, keď som zaušiel na TS-ko. A sexy, prehodíme sa, dobre? Ja idem, mačko. Ja chcem... Ja si dočím, kde Rusy bude chcípať. Tak, ty ideš zase na pravo, tak, aj celkom. Tak nepridám. Ja musím takzvane delať to, co Rusy na svite, to musím... No, pôjdeme jak predtým. Šima, Venecia a Petro a ja pôjdeme na Ačko a vy teda pôjdete to Cčko. Babysitting. Babysitting. Ten babysitting budeš robiť ty, Kohimu. Nie, on mne. No. No to isto ja. Poďme rýchlo. No ale teraz sme len dve deadline, tam Daring a Venecia, uvidíme. V loďoch pustíš ma, či ne? Ne. Dobre, díky. Nepustíš. Ja som pomalší totiž. No neviem kámo, tie lode vyzerajú, že sa im nechce ani jednej. Ja myslím, že 1.27 ty stýješ cez 30. Podrej, keď začneš točiť. Ďaká, mám full kormidlo. Moja chrumkavá malá šima, to je lodička dať. No pozri, jak sa pekne minieme. Ty pičo, to je spolupráca. Spolu sráca. No jo, no jo. To je paráda. Už zachránne čelny vyhadzujú. Láďo, nerobil zvuky, lebo Láďo sa pýtam dneska, Láďo, videl si ten horor Tajemství loňského leta? Láďo, ne. A hovorím, no lebo tam bola taká veta, že Vince ste delal minulé leto. Čo si mu hodal do huby aj s vajcama? Ja by si to bol až do žalúdka, ne? Rusi? RPF-ko tu, Kohy. Ale Rusi, no? Rusi tam potom v tom ostrove, pretože pokud ty tam vyletíš, tak ja ti nemám jak pomôcť. Ja nepočujem, no ostrov hra. Čo povedal? Si máš dávať koko bacha. Hej, dobre. Trošičku tam spomal, aby sme tak vieli, jak kdyby současne. Aha, dobre. Ja som startoval z druhej strany. Kohy, RPF-ko je v kepe. Dobre. Jo? Aha. Inak koko, škoda, že to tam... Rusi, ja svítim. Na Smalanda, Kohy to je na Smalanda, Smalanda keď aj boost, tak je jediný taký rýchly. Jo, tady takhle niekde, mm-hmm. Jo, mám spod, ako. A ja sa toho bojím. A ja svietím, ale bude môcť možno tú Moskvu? A ja som sa rozsvietil. Ne? Počkaj, kúkam na tú Moskvu, koko teraz. Mám tá rýchlku zústať a svietiť ich, či co? Nemôžem ju do píči. On ostala zastalo, neišiel do... Škoda. Ja vás, chlapci, viete čo? Ja vás pekne schovám všetky, aby vás nebolo vidno. Dobre. Môžeš, no. To piči, kámo, tak... Nekúkaj, ja mám na bytý zrovna heďka na DDčku. Začal v kepe. No Daring, čo druhé? Moskva dostala dva požiare. Uhasila. Tá. Aaaa, tady ho nechopánu. Ej, hoši, odsuď to, nieco prehodilo nejak zajímavé. Videl som to. Petro, ty kokot, ovu. No, tak to môže byť veľký problém, ten Petro. Veľký, veľký problém. Nesvietili ste nikto poza ten smoke, že? Ne, to ne, ale... No ale, Kohy, ty sa nevieš za smoke, nevieš. Ja mám svoj smoke, oni použili radar. Aha, dobre. To je v pohode, akurát v istom bleku. Podívej sa, hej, víte tú Moskvu, co to vleze? No, ja, keď mi vycúva úplne. Jo, Ebre, ja smutí, ale už nechcem za tým smoke. Si máš na zamierzovači, ať sa cíti bezpečne. Bomber začal paliť po Moskve. Tak ako tak, kurva, tak poďme ju nerotičiť. Letí. No ne, ať vycouvá víc, Black už po ní střílí, ako on vám s ní hodne pomôže.
No, keď to tam do... Preletel mi len zadné veže. Nemá goliaše, aby ich nasvítilo. Inak nechto, ty sa môžeš posunúť. Moskva 17,5. Ale... Ty skurvenec. Kohy, dobre torpeda, lebo ja si idem pre jedno. Pičo z toho. Podľa mňa je tu Darin hoši, nie? Neviem, a tie torpy byly asi krátke, bo skončili. Ale ten Petro kámo v tej... Neko... Daring je u mňa, jerou tady torpeda po jednička. Ale my mali to nejakého Petra do piče, ono. Ta Moskva asi nebude nikdy svítit, že? Já ju rozsvítím, ale musí být ten fokus. Kašli na to. Jo, ta Montana, ta... Tak já jdu aspoň kepnout to C-čko, nebo bloknout, víš co? Petro vychází. Bombič. Petro sa otočil na nás, keď mi rozsvítíš ešte Moskvu, mám spotra, ale musíš svietiť hneď tá Moskva. Malan, dobrú chuť ti prajem, hej, papaj. Tomahawky is incoming. Jaha, mňam do piči. Jej, čo sa to stalo? Prosím, poď to, to musíš dať dva granáty za 1200. Dávaj, hiluje. Ja sa to dal za neho. Ale to nemôže prežiť. Dobrý, dobrý, a Rus si prežil. Bomber tá Moskva. To je hráč, blaď. A Venecia sa bič, ne? Tá Moskva odsúva nekam do piče. Bombič tú Moskvu, ja mám 15 sekúnd ešte spotra, dávaj, keď chceš. Vydržal ten na radaru, chcú to kepnú hetka, to rozsvítim. Čo? 10, 9, 8, 6, 5, 4. Neexistuje do piči. Izbe. Dobre, pre mňa začína farma, chlapci. Ja už vlastne... Takže teria aj Montanu? Rusy, keď zabiješ Montanu, tak je to vybavené. Moskva, jo, uši. Letí jej. To som dúfam stihol ty koľko tú sekundu, čo svietila, lebo... Ešte sa možná ruž, ne? No, už to tam letí, tak to už je jedno. Tak poďme, poďme. Aha, ty koľko za ňu? Počkej, Rusy, veď sa tam na ňu, že je paša a ja jej mám mimo dostrel a ona odjíždí. Ona odjíždí, ale... Ja tam pôjdu pomôcť pašovi, ale... Ne, kohy, padajte späť, ako oni púšujú cez stred, vidíš to? Kremlin sa vrácia za Petrom. Bacha. Petro, pravý bok. Podopič. Ej, ja som nevidel Daringa. Poči ten Petro? Na toto si dávajte pozor. No práve, poši. Dobre, ja už sa vracím, dobre. Ja budu v piči, mne sem jede Daring, Kremlin, vole, jestli vyjede ten Petro. Bober, klikni na čtverec, kde je Daring. Tady je Smoke. Ne, do piči, ta Moskva má... Kurva. Ja ho dám na radar, kurva. Toho Daringa. No môžeš, dej ho, jestli ten došiel. Ale ty ho je, poriadne. Jebo, ale piči, no to asi ne... tady je kurva zrovna barák, skurvenej do piče. Niekto tam postavil barák, no. Tak si pušujeme do takého krosu, jak hovado. Tak ale ja to nemôžem sa stredie mapy, kurva. Tak buď si vyberiem už Petra nebo... Teraz... Hlavne toho Petra, prosím, ja potrebujem odjet. Rusy tú Montanu, prosím ťa. Nie, boba. A je to hodná medzi ostrovy. Ty pičo, no tak toto je hodne špatné. Idem za vami, ale potrebujem to Montanu, keď ma aj Rusy zbaví. A tá Moskva je úplne kurva lovta, ešte chytila ďalšiu citadelu po ceste. Rusy to řekl dobře, tá Montana není blbá. Montana není blbá, ona presne vie, čo robí. Jediné, od koho sa schováva, som ja. On presne vie, kde som ja. Ty kokot! Ten Petro to dělá dobře, on sa schováva a ja ho nemôžu být, vole. Ja tam do piče idem len... Kurva, ja som trafil. Piča, je to skoro. Moskva má 8000 zaužinová. No, však mne to neprelatilo. Tade, takže to je Kremlin to. Hoši, Venecia. Však hovorili, pretože že nemôžeme. Ja teda nemôžem. Sexy, Rusy, my řešíme toto. Toto je prusem. Aha. Dobre, jo, to co říkal Black, vole. Dobre, keď zabije Petra, tak sa to troška... To zabije Petra, ja skôr padnem. Jak, oni ho dofarmil bomber určite. Tá Montana sa otočí aspoň tak, že by som jej jebol, alebo tej Moskve, alebo komu? On mŕtvy. Au. No a ja prchám od toho Kremla, on je ode mňa 7-3. Jo. Jako ty vole, Moskva je tam, Rusy ty vole, počkej. Ale akože to Ruskia má do kapeček, akože, jestli nemají, ja ho budu dekepovať aspoň. Píčo, Bleku, nemáš nejak moc veľký vúček v určitej Montane? Ne, už nemám, ja som to vytočil spôr. Ja som v pohode. A Montana mala flooding od Rusyho, ne? Áno. Hej, poslouchej, ja nevím, jestli tá Montana, Pašo, kdyby ti tam, a vlastne ne, ty sa tam přestřelili s Veneskou, že? Ale ja ji môžu mrdáť, vole. Hej, Bomber, říkaj mi na koho potom střelí Kreml, kdyby to otočil na mě nebo na Bleka. Teďkom to točí na tebe, Kohy. Je to na tebe. Jo, dobré, ja se zasmokuju, ať to... Tam ve výsledku tu Venec můžem nechat, že jako. Montana strela na Kohyho. Musím Kremlinem, pokud by mi ještě někdo pomohl, ten by možná padl, jako já ho dekepuju. Ty vole, Bomber, my tady máme Montanu, co má 37. Dobré, okej, tak si tam dojete Montanu.
Koko, nechce zahore na tej sekundárky ta kurva už? Leku Montana teď asi Kralin bude na tebe, jo? Na ja viem, ja práve preto potrebujem Montanu rýchlo, ja si snažím vyjebať telo. Montana vôbec neblbá, ale vôbec chodí. Ja neviem, takže... čo mám robiť. Ale ak spraví to, čo robí teraz, čo... Bleku, bacha na úhľa. Ej, Bleku, ukazuješ moc prdel. Viem o tom, potrebujeme mať všetky 4 diela na úskapenú úskapené. Jo, ale nikdy to nestojí za tie 4 diela. Ale možno torpeda schytá. No, veď. Jako, kdyby chytol dve, tak je po nej. Dve nie, jedno určite. Dobre, jedno stačí, to s zadnými dielami vyrieším potom. To už vyrieším aj ja, do piče. Ne, to vyrieši Kohy. Alebo to je úplne jednou bez vás. Dobre, easy. No, dobre, Kremlí na mňa, nevidím tu mozku, no, to je škoda. Hej, Blekino, poslouchej, puse do Kremla s Bobrem. Áno. Ja tu Veneciu budem svietiť. Tu mozku dávaj bacha. No, ježiš, vlastne áno. Počkaj, to je 2 na 4. Kámo, neprehodím mi za tú skalu. Kurva! Ej, dobre, Montana, Kremlí sa tam byč nebo bere? Slepo, neviem. Neviem. Ty čo, možná, nevybere. Možná, neviem, jestli to... Ja ten cap zoberem, myslím si, za každú cenu. Aha, nezoberem, resetol ma naslepo, skurviak. Neby čo? Aha, okej. Okay. Nevadí. Hej, Bomber, poslouchej, musí sa otočiť a jde do toho capu. Bacha na RPF-ku, kde máš Daringa. Tá bola dobrá, no. Myslím, že to stihnú otočiť sa, že sa tam bične. Dá sa vám tá Venecia hlavne? Aha, dobre, už mám poradare, môžeš do piče. Rusy, nestrieľaj, prosím. Nestrieľaj, nie, čo som kokot? Pašo, poslouchaj, musíš doraziť jak kdyby Venesku? Ja vím, kurva. Jo, a potom najď, no, Rusy, kde v tom kepu, dobre? Takticky. Tak to si robíš piču. No, tak nekepnem. Prečo? No, lebo mi idú torpeda. Random kokotiny. Ja som cúval dozadu do kepu. No, tak počkaj. Hej, Bomber, poslouchaj, musíš jeť fofer do toho cečka. Ja jedu. Pašo, iba sa poslom k tomu kepu. No, Pašo, keď to kepne určite. A tak vám stačí iba keď to zastaví, nič. No, veď, ale tam tá Venecia má koko 4000 HP. No, ona má, ja som ešte trefil, ona má tak litr. Hoši, no. Daring je veľká neznáma. A že dobré, ale Kreml skape. A bom, no, a Venecia hej, tiež. Kreml je Kreml. Venecia raz vystrelí a chcípne. Leku tam strelí klidne ze všema čtyřma, ako. Ja som úplne... Ale to ma nefunguje Kuznecov, takže... Kurva! Pičo, The Daring, full HP, ty vole. No tak to... neviem. No to si mal skôr než pustiť ten radarček, aby si vedel, čo sa deje. Veneciu, aj keby si skapal odjebol Veneciu. Tak. Za každú... Daring pro mňa není problém, ja ho sesi pojí, když mám 15 tisíc, to není problém, ja potřebuji hlavne ty radarové křižníky, nebo Veneciu. Čo to skočí pomalu, vieš, že vole. Dobre, to ešte si ide, že to slavu, kým ti to pošla ten kokot. A teraz už po Daringovi, lebo Venecia není blbá, nebude strieľať, oné. Ty vole, ho dostala 3 hity, pičo. Dobre, Kremel je mŕtvy. No, daj mu ešte. Tak teď som mu vyřadil torpeda, tak doufám, že ich víc nebude. No pravý, ja bude strieľať ďalej. Paša toč hlavne. Toč, áno, doľava. Pašo! Pašo! Poď tu zadní viešku! Dovoj! Toč. Ešte rúcení, piho! Tridaj! Zap to tu kurvu! Stojí, dovoj. Zastavuje. Pašo, to je hrač. To nevadí, Pašo, ale dobre ty. Sorry, ale... To je kokot. Sedlák jeden tupý. Pekne, Pašo. Hej, Bomber, ty vole, a ťa nedekepne do prdele. Máme 7 minút, co je pohodne. Ako tá Venecka je kurva hodne lobo, ale... Skepul, tá Venecia má... Ježiš. Ja som na tú Venecku nemiel bez točitý, nevie. Kdybych hned plil po tom chujovi. Pliku. Tak ale... Čak, ja som sa dohyloval jedinské. Tak Adalbert, ty vole. Tak Rusy. Dobre. Neviem, ako, ale aj trefil dvěma hečkama a třetí dal šetr, že? Paráda. Dobre, no. Neviem. Vidíš, a taký vigilance prečo nemajú dedečka k dispozícii? No jak inak, kámo, ja ti môžem povedať... Hej, ticho, Bomber, ty máš RPF-ko, podľa toho dokážeš vycítiť, nebo vycítiť, kam jede tá Moskva. Dokážeš vycítiť, prosím ťa? Ne, vycítiť, ale aby vedel, kam jede Moskva, teď ako... Poslouchej, stačí mi zastaviť. Ona bude na středu proste niekde, no, tady. To C-čko, jo, ako Black by měl stát? A měl by mít pokryté celé C-čko. A ne tam je. Na strede. Moskva ide po teba. Ide rovno spod C-čka. Jo, Bleku, ty musíš mi na dohled C-čko a on ti to musí prostě rozsvítit. Je moc stačí, keď zostane v strede mapy medzi C-čkem a Ačkem a... No, jo, ale Black je jak kdyby do B-čka. Právě proto říkám, že musí kryt C-čko.
Tá Moskva si pôjde po teba. Pôjde, no. Taký by som tak ako rozhodol, že radši by šiel po tom dedečku, no. Chlapci, na zdravie. A neviem, ona možná jde spíš po mne, ako to RPF-ko, ako tak nejak, no. Jde po mne, no. Radar? Asi jo, no. Ne, na čo, ačku. Ej, Bomber, zatoč to doleva za ten ostrov, když tam najede, tak, tak... No vlastne hovno, ty tam musíš... Tak ale ona ťa neubije, ne? Bomber, ale ona ťa neubije. Moment, nám stačí bodový náskok. Ale potrebujem svietiť, veď ho nezabije, veď ma toľko HP či ako kokoč, keď je skončí radar, tak jo, už... Jo, ale vpídu, jde o to, ať ho Bomber proste svítí, ty mu jebneš, ale ho dekepne. Pohoda. Len dekepovať, on ťa nezabije, nemáš šancu ťa... Bomber, ty máš heal na tom dedečku, nebo ne? Jasné, že tam je heal. Tomu nič neurobí, Bomber ho ujebe sám. No počkej, je tam ešte Veneska, kamo, to je... Na Venecia je 300 km, tam má 1000 HP, ona nebude sa chcieť naspotovať, lebo Maťo ju vymaže do piča. On mi vyřadí zrovna za ľudia, lebo vieš. Tečko, buď si ísť, všem máte má. 800, vole. Bomber, poradím ti, zastaň a cúvaj a netrafí ťa ani. Len nebuď pri ostrove, lebo si to všimne. Ja zrovna nemám úst, takže ono teď mi to na pičo. Zastaň normálne, pozri sa, ťa netrafí vôbec ani kokod, aha. Ono vždycky iba resetnú, daj. Začni trošku cúvať, resetni ho a utekaj do piče. A cúvaj k nemu, on ti neublíži, keď budeš cúvať k nemu. Polovica granátov ťa netrafí. A to ujebeš aj sám. No. Poďme si mozku, blky nebo. Easy. A je to, vybavené, dovi, dopo, nemá šancu, spraví piču. Toto je to neužitočné dedečko, čo nemá torpeda. Má dela lepšie než križníky, kurva. No, to má, to má. Tomu Daringovi nesom dal iný HPčko, vole. Ale víš co, ten Daring, on kdyby to pustil všechno naraz, tak ja som v piči, on to pouštěl po jednom nejak tak retardovane. No, on chcel na istotu, ale vlastne to dojebal. Ta jeho istoty byla nejistota. A ja tomu smal do torpedičku za 19 000. Ty to pouštěvají. Jdeme jednu. To, ať můžeš stihnout postup. Jako škoda, že ta Venecka nezabila. No. Víš, čo bola veľká škoda? Že tam ta Moskva, keď plávala, tak mne prvá salva prepadla do toho obrovitanského kopca. Keby mi netrafilo prvé granáty, by leteli, jak som mieril kokot, tak je mŕtva hneď na šupu, jak u Bomber nasvietil. No ale ja neviem, ja som mi ešte ten Moskvy dal asi za desítku, jak on sa tam vracel niekde, jak sa dohýloval a pak sa vracel a tyčo, neviem, špatné. Zrakujem to dostal do bodu, spasol ten Daring, no. Keď preklikla tá Moskva, preblikla ešte dvakrát alebo trikrát, tak za každým dostal odo mňa jednu citadelu. To je ako nechutnosť. Ja som osvietil. Ja, ale ten Petr Pavlovsk v tom stredu udelal dobre peklo. Je to nechutné, Petr on tam nechutné. On keď ti tarašuje, vieš, to nemáš ako zabiť a on keď vidí, že ho nemá kto krosnúť, tak... Ja to neviem, ja máš jak zabiť, len problém bolo, že on išiel aj Kreml zároveň, takže... No. Neverila by ste, ale na všetkých mapách sa dá Petropavlos takto zahrať. Na všetkých mapách je pozícia, kde Petropavlos môže cez stred sa normálne najebať do boku jedného flanku. A keď som to hovoril na tej jednej mape, hlavne keď sme z vrchu, ne? Že keď sa tam postaví tá loď do piče do stredu, tak ako koniec a menko tam už nikto neprejde. Ale všimli ste si, na každej mape tá Shima, tá zahra proste úplne luxusne, aby som, neviem, by som mu dal dodatek. Dodatek? Nie, dodatek, ty koko, dodatek. Nie, ale ty si tam netrafil torpedom Smalanda, že? Za 19, dobrú chuť. Ruslan, ty to robíš na schváľ. Každému len napriek. On začal točiť, jak to zbadal, začal točiť, ale tie torpeda majú 84 uzlov, to nevytočíš. To nerozí, koko. Boli blízko, tak preto. Čak 6 km. No však to. Keby mal správne použitý speed boost, trošku sa poral s rýchlosťou, tak na tých 8 km buď ani nedojdu, alebo už je taký VR, že sa tam dvakrát zmestí. Ale to mňa nezajíma, to má 84 uzlov, tomu sa nevyhneš. No to je zrovna tá priebatá mapa. A dobre. Rozdielovej letrice. Ježi, nemám rád. No, ale to je jedno. No, chlapci, túto mapu väčšinou prehrávame. Nevadí. Robíme niečo špatne. Ne, lebo robíme niečo špatne, preto to hovorím. Ja idem do Ačka. Že poďme urobiť niečo inak. Asi. Je malo. Do kempit? Máme šimu. Ej, ja to nerad říkám, pošli mne niekde z Rusím, nám to nejak tak vychádza. No to je pravda, ale... Tak choďte na Ačko. Na Ačko. No? Na Ačko, ja za vami akože aj s Nixom tentokrát a pôjde Pašo, Loduch a Bomber pôjdu Cčko, no. Pravda, ja môžem ísť do no? Ačko zvonku a... Rusi s tebou až na konec sveta. Cítim sa bezpečne teraz. No, je to kľúči. Máš RPF, tak aspoň dobré info bude. No dobre, berme to tak, že Marcel v podstate bude obstrelovať, ten nemá veľmi akože čo robiť pri kepe, ne?
No, Marcel bude buď niekde tu, alebo tu. Daring má malé smoky, na pol sa len smokne, majú tam Demoina, no to je. Demoin je taký pičašak. To uvidíme. Pašo, Pašo, Pašiku, do cečka, Pašiku. Však ty ideš doľava, ne? Áno, Pašo. Tak podľa toho, ak ste stáli, vieš, tak to je na čo tam, nech sa budeme mať. Tak Kuhy zas mlžil, že no, pôjdem tak, ako... Nie, práve, Petro je lepší niekde tu kolo toho prvého ostrova, alebo druhého, vieš no, to... No pôjdeš tam, jak si tam bol s tým, vieš, tým Rusím a zabol ťa tam Goliáš. Hej? Ne, z téhle strany bych jel tu. Tak je, Petro? Z téhle strany? Vieš, že táto má zrkadlo presne? Není. Rusi, ale ty by si tam jel tak, jak teďkom klikal Paša. Ja poviem doprava, jasne. Ja len obchádzam tento ostrov, aby som pustil torpeda, aby tam došli na 8. No, ale Ruslan, keď spotneš našu Petra a on ti rovno pustí preventívny radar a bude tam Marcel, tak to bude prúser, ty biča. Nespraví nič, lebo ja sa vytočím. Ja ti verím, ideš. Si, pretože pokud ja teďkom rozsvítim, tak víme, že tam je dedečko. Jo, pretože ja už som pred tým Ačkem a zatím furt nesvítim. To isté je ako hi, môj spod je až za kep. Ale Rusi, tam ten smog je useless. Mám sa, že mi ho dáš tu, ale nevadí. Ja vás kryje, ja zakrývam všetko, čo... No a tam už sme z toho všetci utekli, z toho smogu, kámo. Piči, svítim. My sme mimo už. Tá ja už som za ostrovom. No veď práve, ten smog dal úplne... ...dielem čtverečky na púl to a... ...nezasvítil sem vôbec. To nevadí, to je dobré. Rusi? Neviem, odkud sem problik, ale... Ty máš RPF-ko. RPF-ko je tu. Mám RPF-ko, som na stred. Že by Marso išlo do Bčka, jak na rýchlovku? A tak asi jebe. Ty pičo, a když ja tu chcú přeplout. A pôjde sem. Pôjde na Pašu? Svietim odtiaľto. Ale to chci nejak rýchle. Monta na teba, Pašo, bacha. Rusí svítim. Mi to přeplo semko. Mhm. Tu je rovno. Ale tam mne svíti dedečku, že? Nejaké. Bližšie by som nesvietil. A teď by si nám hodil ten spom. Bližšie? To myslíš povedať, že je tu? Aha, to je kokot. Pred Neapolou. Pred Neapolou. Môžete svietiť aj Neapol, nech sa kľudne. Ja jebnu. A nie, je tu ešte Deadlo. Je tu Deadlo, je tu. Jo, tu bude Marcel. Bomber, keď to preletí. Tu je. 8 vteřin, Rusy. Dobre. On nezasne. Musíte počkať, ja som sa tu musel bičovať, nedostanu. Ale ja nebudu mít zrovna tú pecku, abych mu to mohol dať všetko. No aj už vytočil. Jako preletel na demoj na jeden granát, sorry. Bomber, ja to neviem do šírky zebrať. Tak môžem ako demojna. Mal ako hit, dostal za 40 za to. Tak to okúskajte, on sa neospotuje. Buzerant, idem za ním. Radar ma nedočiahne od Petra. Bomber, nesieži na spokojom celom na demojna. Dobre, OK, ja som si skúsim to toto Cčko. Ja musím odjet. Môžeš, daj si smoke. Dostal ešte dva. Vieš, nech mu jebneme a nech si... Dobre. V Bčku je Petro na čumak, no. Počkaj, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh. Zase to, teda čo si... Kohy. Jo, ale on už je hodne veľká dávka a když točí, tak jemu to vychází. Ja zapnú radar, jestli niekto. Nemáme, dobrá, krásna, dobrá borda. Tak tam je i ten Daring. On vie, že som tu. On vie, že som tu. Ja bych byl radši Rusy, ty by on přišiel blíž. No Montana jebe na mňa, Neapol jebe do Kojiho. No, tá Montana s tým na poli bych řekl, že do mne. Ne, Montana na mňa, ja som s vami dal brotec. Pašo, pobacha, ten krv mi neskúšam. Tu si ja mám, Marso mám na max range. OK. Ja tiež. Kúka na to kundu drzo. Takže Neapol. No sexy, môžeš demoin? Á, Kremlin nála do toho kepu, to je problém. Tam jede, no. Hele, Rusi, jenom obrazně, kdyby si se stáhl, kepl Ačko a my jim šli pomoct s tím Bčkem s Tčkem, nebo radši nebo? Pravda, no to Ačko. Můžem, ale já jich teraz perma světím, víš? Jako jo, ale to zůstíme maximálně, někdo z... Víš, čo tam jaký výběžek? Ne, já se snažím toho Kremla, ale nevím, či to prepadne za tu skalu. A nech se tady jediný do toho střílí, Rusi, víš, a jsou tu tři lodě. Ale na poli sa asi ujde jedno torpedo. Prepadlo. Joj, vytočil kokot. Rusi, poslouchej, Bleku, ja to vstahujú do Bčka. Choď, ale je tam Petro a Daring, bacha. Neviem, či to prelobujem, lebo to bolo cez...
Bomber, rozsvíť mu toho demoina, ne, ať ho zabije. Říkám, tam mi vybížek jak píča, ja musím jít úplně někde tak semka. Na širku, no. Tu je, viete, kde je? Jo, ja sem budu ringaš, mě z nějaké strany rašne a bude. Jako Kremla dekepujem, ale... Marcel, to jo, ale... Tak asi to isté. Není tu Rusie ďalej. Tak ďalej, tak vieš, kde je? A tam je asi aj Darink, že, v tom Cčku? Lebo nedekepujem Kremla. Ja mám Hydro za teď. Áno, je tam aj Darink. Protože ste nedekopovali Kremlina, tak to je jasný, no, jestli... Tu je, no, tam je akože aký výbežek na ten demon. Dobre, akože tie kepy nás nemusia trápiť, keď bude kill, vieš. Co? Takže... Demon? Kill čeho, ale... Môžeš ho sexy? Počkaj, to ti samé, vieš. Keby si teraz vytiahol Nixo radar z Petra, lebo vojdeš do kepu, Neviem, tak... Neviem, či mi to tam preletí. Kremle, ja by som to kepol. Ale ono to vypadá sexy, že on sa tam nejak sekl, ako no. Resetovanie mňa. Tak počkaj. Chápeš? Radarom som rozsvietil Mars. Pačo, ty nemáš radar, že ne? Mám. Tapni to. Á, ten Daring už je otočený. Bomber, to sfarmiš? Ale nech mi Neapol nejde do boku, prosím. Ale určite nepôjde, nepôjde, ja som tu Nixo, nejdem od teba ďalej. Nemal by Nixo. Nemám taký skurvený pen na tých buzerantov tam, ale... Kolečko, takže neviem, čo trafím. Kokot Kremla, mám úplne blúcaj, poď mama, poď. Ja im to kepnem pred nosom, hej? Na pol ide. Black, ten sa bude točiť nejak. Teraz som vystrelil plnú na Kremla, sorry. Ale on sa bude točiť určite. Dobre, dobre, budem na ňu kúkať. Dobrá bombič. Pekne bombo. Sa schovaj za ten ostrov, nech ťa Petro... Lucy, kde máš RPF-ko, prosím? Kde mám RPF-ko, ale to je na Petra. Dobre, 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 no. Dobre, tam je Marcel. Aj videl som. Teď môžem toho Kremlina, ne? Áno. Radar na poupali po... Ruslan, hej, viem. Netrafím, ale nemáš. Ej, to Marso 3 granáty. Len bacha Rusio, na Marso. To má tak minus 4. Nechce ten Neapol, piče, až dodočíta, že tvoj ňom jebnem a nechcel, kurva. Nechce, nechcel, torpil. Kreml míri po niekom... Ne, ne, Kreml střílí po mne. Ja už som si dal... Na Hydro. Na Hydro, na Hydro, od Petra. Na koľko má Petr Hydro, na 5? Okej. Ja po více už svítim, takže ten Daring asi jede niekde semka. Daring je tu niekde, no to... Neapol 20 dole, ale... Ale... Trila ma odtiaľ to Daring. Dobre, mám radar nabitý. Zasvieť, zapni ho, potrebujem vedieť, kde Marcel. Nixon, Neapol, odeb toho Neapola, jebrocajt. Ale ja mám hečka, kurva, lebo sa predstredujem so križníkmi, či križníkmi do piči, dedečka. Tak dobre, tak počkaj, tak ja im pomôžem rýchlo s tým Kremlom. Ja ho mám Kremlom i cúva, brocajt. Točte skurvené, vieš, že do piči, dávaj. Čo už zde chytí? Dobre, na Kremla to letí. A holde, viete? Tak to by... To by no pokiaľ sa necúva, tak áno. No určite áno. Tak to je dead. Koko to stú. Ja radšej to zvýšam, vy ste na Bomber to vyžral hezky. Ja zapnu za 4 vteřiny radar, ať víme, kde je ten Derry. Ty pičo. Rusí RPF? RPF je doľava na Petra. Ty pičo. Rusí žeby? Žeby? Sunday nákup? Aaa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 
maso. A on sa zachúva. Dojebané. Hej, maso sa tam bude, tam sa bične podľa mňa. Aha, no zastavil. Pičo, ja obcakal. Kamo, co ja, vole. Tekunda, vole, tupa. Ja sa tam zahral dobře, vole. Ne, Dispersen mňa vymrdal. To už dostal, ale... No. Mrtka. Daring tam dole, Rusi mu nechce žiť kepnúť Bčko a zebrať jeho... Mne Petro má zapnutý hydro, ja svietím, svietím na Petra. Keď ten Petro vycúva, ja sa mu snažím dostať do boku. Ale ty ho tým úplne totálne jak kdyby rozhodíš. Aha, už skončil, skončilo hydro. Ne, Petr tam stojí úplne z kokodos, nejde nikam. Donťovi. On podľa mňa tam akože ho zapol radar. Zase zapol radar, hej, hej. Ale ako neviem, nám tady... Tak sa choď mu odzadu, ja mu pôjdem odpredu na popu. Hej, odzadu, odpredu a... Skúste dokončiť hlavne toho Marcela, keď sa podarí, alebo niečo. Nemusíme úplne akože vehementne do niečo pušovať, máme dva kepy a vyhrávame o tri lode. Haló, ja už tam tlačím v pleku. Aha. No ale idem zo spodnej strany aj s Nixom. No. A? Tak no. Nie vieš, pomlúvam sa, ja už som videl to víťazstvo. Nič, dobre, Rusy je tvoj. To je Rus, kamarát. Rusy? Rusy, sexy, co to bylo? No, to je Petro, ty koko, tri overpeny do piče. Rusy, počkej s tou třetí sladkou, ja ti věřím. Ty piče, my hráme normálne Šimu a vyhrávam, ja to jebem. A teď asi zajebu Marcela. Aha. Jo. Do piče, ty buzeran skap, kokot, vyjebanú.
Smradlavý. Okay, je tam Typhoon, díky. Easy. Počkej, ešte to nezakřek, ja už to ešte neprohráli. Počkej, ja dúkaz od Broca, ja mám tam. Ja neprehrávam a neujebávam, to si zapamätaj. A ja dúkaz od Broca, ja mám kľúč. A tam niekedy mám vypité. Koko, ja to mám teraz normálne najhorší hlas to Bontanov. To je... Bon do piči. On venoval skurvené salu na Kremla za liter. Zotankovali. RPF-ko sem, niekde sem, to je Daring, asi. No ne, ten Daring je tady niekde přede mnou, no, že ty to máš alebo, montan. No tak potom až sem, ďaleko, lebo... A ja si vidím na Daringa, no, takže 30 sekúnd radar, potrebujem počkať. Ja ti ho zapnú, Nedoša, ale... Nedoša, sem radar, niekomu? Zapnú. Tu je. Nice. Montana, aha. Mne sa akorát obije radar, takže OK. Skoro, ja som slepý jak tágo. No tak... Tak ten je dead. Nie, na piču. Pekne. Díky Šuma, díky Rusi. Kto nám skápal jediný, že je neužitočný? Ty čo ešte, kurva zdechni, inak mňa zajebú torpe. Hej, halo, naše dedečka mají 5 kg, jak ste to mohli dopustiť. Kámo, musíš pochváliť vaše dedečka. Report. Dobre, bomber. To sú hráči, blaď. Report true bot. Vytorpiť Jone na poli do piči a Petra... Papej, dnes večer kurvo. Strašne tie motiky streľajú. A dívaj sa, je presne 20.00, my sme to neurobili. 21.01. Dobre, do piče, také divizie, čo furt prehráva. 8 výher v řade. Vámo. Ale tie druhé, co muselo byť na začiatku. No počkaj, my sme mieli akože dvie, my sme začali, pak bylo 5 proher a teď 8 výher v řade, takže dobrá. Ale počúvaj, musíš uznať, odkedy som zobral Šimu, tak to išlo jedna basnička. Ja som to nechtiel říkať a ani to nikdy neřeknu. S tou Šimou, ako. Ale Rusy, bohužiaľ je to tak, co? Rusy, prezradím ti tento hysterický moment, celý čas je pustené u mňa OBS-ko, lebo nestreamujem, je to nahraté. A pochváliš ma? Ne. Teba? Pochváliš ma teraz, prosím ťa. Tak už řekni nikdy. Maťo, pochvál ma, prosím. Rusy, tak ty som hral? Hral si veľmi, tú poslednú hru, normálne, ja ešte, ťa chválim. Asi 6 alebo 7. Ako človek, ktorý je vyšší ako nákupný košik. To je, kámo. Nechváľte ho, rok to budeme počúvať do. Jo, to teraz. On ti to ešte nahraje a počkaj, musím si to. Počkaj, ja si zapnem OBS-ko. Teď spichne a zelený nick. A ich sme postupili globálne 27. No, nie, chlapci, ja musím vás pochváliť, pekne si hrali, pekne. Hej. Ale až od doby, co si vzal Šimu, co? Áno, áno. Ale vážne? Aj jo, dovtedy sa mi chcelo grcať z toho. Že ti nešlo nastrieľať s tou šiky šipy. No ale víš co? Ale s tou šikou byl nejakej spôsob. Hej, Rusi, ako když sa díváš, tak on vždycky každou hnu nastrelí, ale v tom len tam. Ja so Šiky Šimou nastrieľam vždy, ale tu nejde o to, oni sa predo mnou schovávajú, rozumieš, to je jediný target, pred ktorým sa uhľujú, bitevka. Ja vždy mám cez 100 000, ale proste... Bitevka Petro Stalina Moskva. Ale keď mám Šimu, tak ja viem, viem im proste vliesť pod kožu, viem, kde ich to bolí. Pod kožu? Niekomu prídem... No však, videl si, čo som spravil Marcelovi? Čo spravil, povedz mi teraz, čo spravil Marcel za celú hru? Nič. Ja neviem, ja som bol na druhej strane. Najbližšie bol asi pol štvorčeka od capu a to je všetko. Áno, to je všetko. Lebo som vedel, čo si môžem dovoliť proti nemu. Taký sedlák mne zve do piči. A ešte bože chraň, keby dostalo do mňa nejaké random torpedo, tak ty kokos, to tak nerozchodí. No, je ešte jedna hra na tým Minekaze a už to nemusím hrať. A ja keď mám vypité, ja sa so Šimou nebojím. Ja si to tak týmto by som to ukončil, díky. Ako hlapíte, ja by si to zase neřekl.